There's a woman crying out tonight. Her world has changed. She asks God why her only son has died. And now her daughter cries. She can't sleep at night. Downtown, another day for all the suits and ties. Another war to fight. There's no regard for life. How do they sleep at night? How can we make things right? Just wanna make this right. Vítam dnešných našich hostí, pána Štefana Hríba a pána Jaroslava Spišaka. Dobrý podvečer. Tak, dobrý podvečer z Bratislavy. Ja idem troška neskôr z dvoch dôvodov. Jednak som sa snažil vybaviť na zajtra, aby Mišo Hanzus prišiel do lampy, potom v akej sú psychickej situácii naši hokejisti, tak bolo to troška dlhšie, než som očakával, tak snáď sa to podarí. Druhá, že na čele policie máme človeka, ktorý je za to, aby sa dodržiavali zákony, predpisy a aj rýchlosť. Tak ja som sa troška snažil dneska dodržiavať rýchlosť, čo neviem, či bolo vlastne dobre. No, našim hosťom je prezident policajného zboru Jaroslav Spišiak, ktorého všetci poznáte, a ja na úvod, lebo tak jednak je nás tu strašne veľa, a jednak aby sme sa cítili bezpečne, tak položím takú prvú otázku, že aká je bezpečnostná situácia v Žiline a okolí? Tak ako všade na Slovensku. Pozitívna. Aj v Žiline? V Žiline to trochu vrie. No ale snažíme sa konsolidovať všetky síly, aby sme zabezpečili kľud, pokoj, bezpečie a všetko, čo s tým súvisí. A keď hovoríte, že v Žiline to trochu vrie, to súvisí s tým, že ste práve teraz tu? Nie. To, že som tu teraz, to je výnimočné niečo, lebo bol som pozvaný na viaceré obdobné debaty, ale zvážil som, že nebudem absolvovať takéto rozhovory až na tento jeden vzhľadom k téme a vzhľadom na Žilinu. No, ja som to pochopil tak asi zle, že keďže teraz nie je parlament, tak niektorí ľudia zo Žiliny sú asi v Žiline, a keď ste tu aj vy, takže to je ten dôvod bodu varu, nie? Áno. No tak môžeme to rovno trocha skúsiť rozklúčiť. V posledných dňoch a týždňoch sa objavujú zo Žiliny, od ľudí zo Žiliny, informácie o vás z Dunajskej Stredy. No tak, tie informácie sú buď vážne, alebo smiešne. Hovoria o tom, čo všetko máte vy za sebou, aké všelijaké dopravné nehody, rôzne poklesky, rôzne neprofesionálne výroky a činy a neviem čo, a teda suma sumárum. Hlavným problémom Slovenska je to, že na čele polície je Spišiak, hovoria tí ľudia zo Žiliny, konkrétne pán Slota. Nie je tu náhodou? A teraz vážne, prečo sa to objavuje práve teraz? Ono sa to objavovalo sporadicky a systematicky od roku 1998, keď som sa stal okresným riaditeľom a začal som riadiť políciu v Dunajskej Strede tak, ako som ju riadil. Vtedy sa začalo splietať všetko možné, aby ma niekto zdiskreditoval,
nejakým spôsobom odradil, zastrašil. Sústavne sa tieto informácie, všetky, ktoré tu spomínal pán Slota, už objavovali. Vo všetkých prípadoch boli podané trestné oznámenia, sťažnosti, proste anonymy, všetko možné. Párkrát, viacnásobne to bolo trestnoprocesne vyšetrované, skúmané, nič není zatajované. Inšpekcia skoro celé obdobie, keď som bol okresný riaditeľ, ma operatívne rozpracovávala na základe týchto všetkých dezinformácií. V podstate som bol rád, keď som sa dozvedel, že sa to udialo, už keď som bol viceprezident, lebo sami vlastne dokázali, že nič také som nerobil, keďže ma mali sústavne pod kontrolou, odpočúvali, sledovali a vyhodnocovali všetko. Čiže stále to bolo len vo forme šuškania, anonymov a rôznych takýchto aktivít. Teraz prvýkrát sa podujal konečne niekto, že to bude rozprávať verejne a poukazovať na tú moju temnú minulosť. No a keďže sa podujal, je to vlastne poslanec Národnej rady, čiže dôležitý človek. Prečo sa, zopakujem teda tú otázku, prečo sa na to podujal vy s tým verejne práve teraz? Tak teraz sa deje veľa rôznych vecí. Podľa mňa teraz sa láme spoločnosť, že či Slovensko bude demokratická a právne čistá krajina, alebo či toto bude krajina, v ktorej bude vládnuť podsvetie, temné sily, alebo nejaký lobbysti s maximálnymi finančnými nejakými obnosmi. Teraz je rok 2011. To je už veľa rokov po tom, čo tu oficiálne padol komunizmus. A hovoríte teraz, v roku 2011, že teraz sa láme, situácia, čo sa týka toho, aké Slovensko bude, či vôbec bude právnym štátom, či tu budú platiť pravidlá, alebo peniaze a mafiáni. Ako to, že sa to láme teraz, v roku 2011? Prerod spoločnosti, revolučný, obdobného charakteru, vždycky musí prejsť troma fázami. To je vo svete známa teória. Prvá fáza je, že kradne každý, kto len môže. Silnejší, tak ovplyvnil aj Ameriku. Druhá je, keď už tí najsilnejší nakradli a už vlastne je celé rozobraté, potom nastúpi druhá fáza, keď už aj iní, čo dorastajú, snažia sa a už nemajú ten vplyv, tak už potom kradnú jeden od druhého. To je druhá fáza. A tretia fáza je, keď už viac menej tí prví chcú, aby bolo právo, aby sa chránili a bránili pred tými, ktorí stále dobiedzajú a chcú si ešte urvať nejaký kúsok. A potom, až keď tá drvivá, alebo aspoň z časti väčšina, sa uznesie, že už dosť bolo zločinu, dosť bolo kradnutia, dosť bolo brutálneho ukorisťovania si spoločného majetku, potom začnú trvať na tom, aby bola aj nejaká polícia, aby bola spravodlivosť a právo na základ, a takýmto spôsobom si vlastne bránili tie svoje nadobudnuté majetky. No, ja som si myslel, že teraz už nastala tá tretia fáza, vzhľadom k tomu, že som bol oslovený, aby som sa stal policajným prezidentom. To bol pre mňa náznak, že tak teraz už je taká, neviem, či to tá roleta ruší. Čiže môžeme? Minister vnútra mi garantoval, že si môžem sám vybrať svojich ľudí. Nenominoval politicky nikoho,
ani politickí nominanti iných koaličných strán nedostali šancu. Čiže prvýkrát sa tu buduje taký policajný zbor, ktorý je budovaný policajným prezidentom a nie politikmi a nie miestnými oligarchami. Toto tu ešte nebolo. A preto som si myslel, že teraz už snáď, keď toto vôbec dopustili, táto koalícia, tak asi sa už bude dať niečo seriózne vybudovať. No, vyzerá to tak, že asi to budujeme dobre, keď existuje ten obrovský protitlak a nevôľa. Táto indikuje to, že ešte asi nie sme v tej tretej fáze. No a teda zase rozumiem tomu dobre, keď si myslím, že tie slotové útoky, ale to je len jeden z, to je len tak navonok, ale aj všelijaké iné, sú prejavom toho, že mnohí ľudia, čo sa boja o svoj nakradnutý majetok a tým pádom aj o svoju slobodu? Nie len čiste o nakradnutý majetok, ale aj o svoje pozície, o vplyv, ktorý doteraz možno mali. Čiže pocit, že sú viac ako bežní občania, že môže si zistiť, čo chce, môže zastaviť na polícii, čo chce, môže v podstate si robiť, čo chce len preto, že je vplyvný, buď finančne alebo politicky. Tak teraz tieto vplyvy sa snažíme maximálne eliminovať. Žiadny policajný funkcionár není zaviazaný nikomu z týchto štruktúr, je postavený mnou a odsúhlasený ministrom, čiže nemusí sa cítiť byť zaviazaný, že buď bude, alebo nebude vo funkcii. To nezávisí od miestnej oligarchie, závisí to od toho, či podľa nového systému hodnotenia bude plniť stanovené ciele, bude policajný zbor tak výkonný, ako má byť, alebo nie. Ľudia, ktorí chcú, aby na Slovensku bola spravodlivosť, keď počúvajú takéto slova, tak na jednej strane si hovoria, že tak snáď konečne je nejaká nádej na to, že nebudú tu rozhodovať tí, ktorí majú najviac peňazí alebo najviac moci, ale bude tu rozhodovať zákon. Na druhej strane ale si pamätajú, že také už počuli viackrát a nikdy sa nič nestalo. Nikdy sa nestalo to, že by nejaký mocný človek, naozaj mocný človek, bol odsúdený. Možno až keď sa to stane, tak ľudia uveria aj vám. No, problém v tom je, že my nesúdime polícia. Ja zodpovedám za činnosť polície v rozsahu kompetencií, ktoré polícia má. Čiže my maximálne môžeme obviniť niekoho a navrhnúť prokurátorovi, aby toho žaloval na súde. Potom už my nevieme ovplyvniť nič. Keď podľa nášho názoru, podľa názoru vyšetrovateľa, je to na vznesenie obvinenia, tak obviní. Keď je odôvodnený podľa jeho úsudku návrh na podanie obžaloby, tak navrhne. A potom už, čo sa s tým robí, za to my nemôžeme niesť zodpovednosť. Môžeme operatívne nejak istiť situáciu svedkov, ktorí chcú zmeniť výpovede, ktorí chcú uplatiť, ktorí chcú uniesť alebo vydierať. Toto môžeme zaregistrovať a môžeme upozorniť alebo zabezpečiť maximálnu objektivitu, ale to je všetko, čo môžeme. Nakoniec rozhodujú sudcovia a prokurátori. Napríklad teraz bol ten nástenkový tender dlhodobo, mediálne, aj všeliako pretraktovaný, že polícia nič nerobí, jednoducho, že nerobí nič, tak my sme svoju robotu urobili. Obvinili sme ľudí. Jedného nie, lebo má imunitu. Zo zákona to nemôžeme. Špeciálny prokurátor tiež urobil to, čo má, podal návrh na generálnu prokuratúru. No a tam to teraz stojí. A to my nemôžeme už ovplyvniť. Vy poznáte, aký je stav našej prokuratúry? Poznám. Poznáte, aký je stav našich súdov? Nie je naša viera v to, že sa niečo zmení pri poznaní prokuratúry a súdov vlastne naivitou? Možno v niektorých momentoch, keď sa to rysuje úplne zle,
vyzerá, že to je naivita. Len ak by každý si povedal, že nedá sa, radšej si budem žiť svoj kľudný život a nebudem sa aspoň snažiť, aspoň veriť v to, že sa to raz zmení, no tak potom toto naivitou aj ostane. Ja sa to pýtam preto, že vy ako polícia, vyšetrovatelia, ľudia, ktorí s tým súvisia, vy nakladáte veľa energie svojej vlastnej a veľa dokonca svojho času rodinného, súkromného na to, aby sa veci zmenili. Ale nakoniec musíte prísť pred ten súd s tými argumentmi alebo za tým prokurátorom. A tí vám to doteraz, aspoň taká je skúsenosť na Slovensku, zastavia. Dokedy budete mať chuť a energiu nosiť jasné veci, ktoré budú ale zastavené? Pokiaľ to bude možné, to znamená, pokiaľ budem policajt, pokiaľ budú policajti tí, ktorí som si vybral, že s nimi ideme tieto veci riešiť, tak dovtedy stále. Súvisí to, aby sa tieto veci, o ktorých hovoríme, pohli dopredu. Súvisí to nejako s budúcou, blížiacou sa voľbou generálneho prokurátora? Teda je ten výsledok dôležitý pre vás a vašu prácu? Samozrejme, že pre policajnú prácu je veľmi dôležité, v akej kondícii a v akej odbornej úrovni je prokuratúra. Preto, lebo prokuratúra je tá, ktorá garantuje zákonnosť a v podstate prokurátor žaluje v mene štátu, v mene občanov. Polícia mu robí len prípravu, servis k tej žalobe. Čiže je pre nás veľmi dôležité, akí budú prokurátori. A to nie je len pre nás, je to dôležité pre občanov hlavne. Lebo my navrhneme, my si svoju robotu urobíme. Len pre občanov je dôležité, že ako to nakoniec dopadne. Ja tak tipujem, že ak bude zvolený znova Trnka, tak vaša situácia bude horšia. Dobre tipujem? Vy si môžete dovoliť tipovať, lebo vy ste novinár. Môžu tipovať aj občania. Môžu tipovať aj samotní poslanci, že ktorí ako bude hlasovať. Ale ja a polícia, ktorú riadím, my nemôžeme tipovať nič. My sa musíme orientovať podľa toho, ako to nakoniec je. Ak bude generálny prokurátor Trnka, tak zazlem budeme robiť to, čo robíme aj doteraz. Budeme podávať návrhy, budeme obviňovať, budeme robiť všetko pre to, na čo máme zákonné možnosti. No a potom sa uvidí, že teda, či tá voľba bola dobrá alebo zlá. Iné, ja k tomu nemôžem povedať nič. Tak skúsim to inak. Po tých 20 rokoch aj ja mám pocit, že Slovensko je krajina, ktorá navonok je demokratická, je členom Európskej únie, NATO a spĺňame všelijaké štandardy, ktoré sú potrebné preto, aby sme boli zaradení medzi slobodné krajiny a tak. Ale v skutočnosti mám pocit, že sme krajina, o ktorej by som skoro povedal, že je to mafiánska krajina. Že, a teraz nemyslím mafiánska v tom zmysle, že tu nejakí pištolníci chodia po ulici, alebo nie v tom zmysle. Ale v tom zmysle, že známosti, kamarátstva a vzájomne výhodné obchody sú tu dôležitejšie ako zákony a ako to, či niekto kradne alebo nekradne, či je slušný alebo neslušný. A tento môj pocit je spôsobený ľuďmi, ktorí sú vo vedení prokuratúry, ľuďmi, ktorí tu boli dlhé roky premiérmi a prezidentmi, poslancami. Preto sa pýtam, že či prípadné zvolenie nejakého iného šéfa prokuratúry by nám všetkým dalo šancu, že Slovensko prestane byť v tomto zmysle
mafiánska krajina. Ešte raz vám musím povedať. Nie som politik, som policajt. Tieto moje vyjadrenia by raz v minulosti už boli napadnuté, že sa miešam do politiky. Čiže ja sa nechcem miešať nejako raz do politiky. Mne je jedno, že kto je aký politik, kto je aký človek. Ak je podozrivý, že spáchal trestný čin, tak sa snažíme ho obviniť. To je naša práca. Či bude generálny prokurátor taký alebo inakší, a nechcem sa k tomu teraz vyjadrovať, preto lebo každý vie čítať, každý vie rozmýšľať a môže si urobiť úsudok sám a nechcem podporovať ani takú myšlienku, ani takú, i keď by som možno aj mohol. Dobre, nechám Trnku na pokoji, keby aj on nás nechal na pokoji. Sme mafiánska krajina? Sme krajina, ktorá je stále vo vývoji. Ešte nie sme v tom treťom štádiu. Vidím to podľa tých obrovských síl a konštrukcií, ktoré sa tu tieňovo riešia. Či už proti mojej osobe, alebo aj proti tým, ktorí sa snažia, aby sme boli už v tom treťom štádiu. No ale som pevne presvedčený, že zdravý rozum, úsudok a všetko, že dobre dopadne. Dobre dopadne, lebo už sme není ďaleko. Bol som už teraz, keď som prezident, na niektorých služobných cestách v Slovensku, aj v bývalej západnej Európe. Nie sme až tak viac mafiánsky, jak sú oni. Je to viac menej všade rovnaké. Až na to, že tie snahy sú všade. Aj korupcia je všade. Aj lobbysti sú všade. Záleží od toho, že či vo väčšine prípadoch zvíťazia oni, alebo v menších, menej je tých ich aktivít realizovaných pozitívne. No, čiže na tú otázku, či sme mafiánska krajina, môžeme ňou byť, ak nezvládneme teraz toto posledné štádium. My všetci máme nejaké informácie, niekto viac, niekto menej, aj vzhľadom k svojmu povolaniu, aj vzhľadom k svojim známostiam a informáciám. Už z tých informácií, ktoré mám ja ako novinár, sa mi zdá, že to tu je hrozne špinavé na Slovensku. A to teraz nehovorím o tom, že tu vieme, tu v Žiline vieme, kto tu má nejaký obrovský dom a jachtu a na akom lietadle lieta a asi nie z peňazí poslaneckých. Ale takých príkladov je veľa v Bratislave a všade inde. Ale to vieme len tak tu my. Vy ako policajný prezident viete o trocha viac. A teraz už z toho, čo vieme my, ja, mám občas pocit takej bezmocnosti. Teraz z toho, čo viete vy, čo je oveľa viac, majte ešte horší pocit. Čo je to za pocit? Z tohto uhla pohľadu sme mafiánska krajina. Preto, lebo v normálnej, kultúrnej, právnej krajine tí, ktorí si poctivou prácou zarobia, zbohatnú, majú majetky na seba, na rodinu, alebo rodinné. Nehanbia sa za to, lebo sú hrdí na to, že niečo v živote dokázali, lebo vedia vydokladovať, že akým spôsobom. U nás, keďže väčšina obdobných ľudí nemá tieto majetky na mene, hanbia sa za to, aby sa priznali, že koľko zarobili, koľko toho všetkého majú. No toto sú praktiky mafiánske, preto je ťažko proti ním bojovať, lebo
dokázateľné, je veľmi málo. Hlavne čo sa týka majetkov a financií, lebo vždy sa používajú falošní ľudia, sprostredkovatelia, biele kone, nech ich nazývame, ktorí v podstate ani nevedia, že čo robia a čo všetko majú, len obhospodarujú v mene niekoho iného. No čiže toto sú mafiánske praktiky. U nás, keď tí ľudia, ktorým demokratické zriadenie umožní vyniknúť, zarobiť, vybudovať niečo, presadiť niečo a popri tom si zarobia, tak môžu byť na seba hrdí a nemusia maskovať svoje majetky. Čiže tu ešte sa podobáme na tú mafiánsku krajinu. A z tých informácií, ktoré vy máte, oni vás poháňajú dopredu? Alebo s tým musíte bojovať, že je to síce takmer nemožné nad tým vyhrať, ale ráno vstanem a idem znova do toho? No, ja som do toho šiel po 4 rokoch strávených v civile. Keď som bol teda odstavený, musel som odísť v roku 2006. Myslel som si, že už nikdy v živote sa sem nevrátim, lebo už vtedy som toho mal pomaly plné zuby a myslel som si, že sa proti tomu nedá nič urobiť. No ale teraz, keď ma oslovil minister Lipšic a ponúkol mi túto možnosť, tak by som sa cítil možno zbabelý, kebyže sa nevrátim. A len tak sa budem tešiť, že som urobil možno všetko, čo som mohol. Preto som sa vrátil. No a mohol som to robiť tak, jak aj to robili vždy predtým, že pekne v kľude, v pohode, no aby sa veľmi neprášilo. Lenže kvôli tomu som sa nemusel vrátiť, lebo aj menej zarábam, ani dôchodok nemám, o čo som sa pripravil, proste kľud nemám nič pozitívne, len ten dobrý pocit, jak teda, že mi niekoľko ľudí zatlieska, tak kvôli tomu toto možno stálo za to. No, viete, lebo ešte vám musím povedať, to je pre mňa veľmi dôležité, že keď pán Slota teraz každý týždeň niečo o mne rozpráva. Vlastný životok. Tak teraz som nevedel, že v podstate všetko toto sa už rozprávalo roky, rokúce, len on to teda všetko zrekapituloval, ani nepovedal úplne všetko. A išiel som do obchodu v sobotu a stretol som tam ľudí aj predtým, že sa ma pozdravili, alebo nejak sa ma vnímali. Ale odvtedy, jak to pán Slota začne intenzívne prezentovať, tak tí ľudia ma zastavia a mi hovoria, vydržte, len sa nevzdajte, lebo čo tu s nami bude. Toto keď mi hovoria, tak som si povedal, tak asi to robíme dobre, keď to v tých ľuďoch má takúto odozvu. No, ja mám ešte dve otázky. Ja mám ešte dve otázky a potom sa hláste. Neviem, či tu máme mikrofón. Máme tu mikrofón nejaký? Taký chodiaci máme. Dobre, čiže iba sa prihláste a dostanete slovo. Môžete sa čokoľvek, ktokoľvek opýtať. Človek asi potrebuje nádej, že to, čo robí, má nejaký zmysel a že to povedie k nejakému výsledku. Naši hokejisti teraz majú nádej, že vyhrajú 3 zápasy za sebou. Keby nemali to nádej, tak je to už stratené. Tak je zbytočné potom sa snažiť. Vy to robíte, pretože máte nádej, že sa to zmení? Záleží od 17. mája. A ja tú nádej mám. A keby som ju aj nemal, aj tak by som to robil dovtedy, kým budem môcť. Lebo ak by to všetci takto vzdali, tak potom by sme sa nikde nedopracovali. Teraz počítam, že 17. mája je 2 dni po majstrovstvách sveta, že čo je vtedy? My budeme mať vyhodnotenie štábu, ktorým vlastne organizujeme celú bezpečnosť majstrovstiev sveta v hokeji. Takúto akciu ešte Slovenský policajný zbor nikdy neorganizoval, nikdy sme také niečo tu u nás nerobili, tak toto je
To je veľmi významná vec, policajná, ak všetko dobre dopadne, tak 17. mája máme vyhodnotenie. Počkajte to teraz naozaj? Potom... teraz neviem, či vtipkujete alebo nie, tak... Nie, a keď ešte aj potom budú niektorí ľudia kritizovať, či si zaslúžime odmenu alebo nie, tak už potom neviem, že čo ešte by sme mali urobiť. No, ale 17. mája naozaj nezačína ďalšia schôdza parlamentu? Začína, ale... Tak necháme to zatiaľ v takej tajomnosti, dobre? Že či to je, súvisí s majstrovstvom sveta, s parlamentom? Dobre. Ja by som tipoval, že s tým parlamentom, ale dobre. No, máte niekto nejakú konkrétnu otázku k tejto veci? Lebo potom už sa rozšíria otázky ku všeličomu. Máme. Tak musíme to nejak organizovať. Že 1, 2, 3 zatiaľ a ja si potom budem pamätať. Čiže najprv tuto v prvej rade pán, potom v druhej rade a potom tam niekde. Raz, dva, dobre. Dobrý deň. Pán Spíšiak, moje meno je Veliký. Chcel by som sa vás opýtať na jednu vec. Spomínali ste, že sú tie tri etapy vývoja tej spoločnosti. Teraz sa nachádzame niekde, možno na začiatku tej tretej, ako som pochopil. Myslíte si, že sa bude dať vašou prácou vrátiť aj do tej prvej etapy, kde už dneska v tej politike niektorí politici nie sú, ale pritom majú za sebou nemoc, jasný postup pri získavaní svojho majetku? Neviem, či som dobre pochopil to, čo ste hovorili. Čiže späť, ako by sme sa vrátili do tej prvej, tak sa dostaneme do 90. rokov, kedy si tu každý robil, čo chcel. Tak tam by sme sa už nemali vrátiť. Nie, nie, on myslel to tak, že či tí ľudia, ktorí vtedy... napáchali trestnú činnosť, či sa ich ešte týka nejaká represia? Tí, čo vtedy pôsobili v politike, zhruba sú v dvoch kategóriách. Jedni, čo to robili preto, že chceli spoločnosti pomôcť a oslobodiť ju od socializmu a nastoliť tú demokraciu z presvedčenia, že toto je moje, mám možnosť, tak to urobím. A druhý, tí zase videli šancu na okamžité zbohatnutie a zneužitie vlastne celého toho prerodu. Tí, ktorí to mysleli úprimne, sú dávno zabudnutí a v podstate sa môžu len čudovať, že čo to vlastne vytvorili. Tí druhí, tí už tiež nie sú v politike, až na možno jednu výnimku. Tí všetci už podnikajú, všetci už majú, čo chcú a teraz sa tvária, že už je to teda v poriadku. A oni, keď sa zhodnú na tom, že už teraz treba, aby bola polícia taká, ktorá v podstate bude dodržiavať zákonnosť, tak to bude teda tá tretia fáza. Preto ani Rockefellera už potom neskúmali, že skade má milióny. Lebo on tiež vraždil, strieľal a vydobil si tam tie ropné polia a potom veľkoryse budoval akadémie a pomáhal, jak len mohol. Ale no, takto sa to tvorí všade vo svete. Jednoducho, s tým sa musíme zmieriť, lebo ináč to nebude. A teraz už dokazovať to, čo sa tu dialo v 90. rokoch, na pár vražd a nejakých takýchto skutkov, to ešte možno dokážeme. Ale už tie ekonomicko-politické súvislosti, to bude teda problém. Musíme sa zmieriť s tým, že jednoducho takto to vo svete chodí, takto to muselo to byť tak, lebo ináč by to ani nemohlo byť. Ale musíme pevne veriť v to, že tí, ktorí tie majetky nadobudli s využitím tej danej situácie, že potom z tých majetkov pomôžu sociálne slabým, vybudujú niečo, akadémie, alebo niečo spoločensko-prospešné, keď im to svedomie už začne na nich nejak pôsobiť. Iba taká podotázka, že teraz som zachytil včera, že František Mojžiš, ten z Drukosu, dostal koľko? 8 rokov? 8,5. 8,5 roka, a to je kauza z 90. rokov? 97. Že jeho sa to týka, takých tých politikov z tých rokov sa to už asi nebude týkať, čo? My sme schopní dokázať čokoľvek, ak je to objektívne dokázateľné. Čiže určite nás neodradí
nejaká politická alebo nejaká obdobná súvislosť, ak to samozrejme prokurátor bude akceptovať. Čiže ak sa nájdú svedkovia, ak sa nájdú potom dokumenty, síce dokumenty aj nejaké sú, len chýbajú svedkovia, lebo dokumenty sú písané na iných ľudí po celom svete. Svedkovia. Viete, veľmi dôležité je to, že existujú ľudia, ktorým toto vadí. Ale boja sa s tým výjsť ako svedok, alebo prehlásiť to verejne. Vďaka tomu možno, že ešte, že sme tam, kde sme, teda ja určite, že sa našli ľudia aj na prokuratúre, aj v politike, aj v podnikaní, ktorí videli, že čo sa tu všetko nelegálne a čierne deje, a aspoň informovali. Aj minule mi jeden povedal, že hovorí mi to síce kvôli tomu, že ani ma nejak veľmi nemá rád ani nič, len keď sa pozrie večer do zrkadla, tak aby sa nemusel hanbiť sám zo seba. Tak preto aspoň toľko, že mi povie, čo sa tu deje v zákulisí, ale svedčiť nechce, aspoň tak si uvoľní svoju dušu. Čiže ak sa nájdú takí, ktoré nie len si tak uľavia a povedia novinárom, a tí zase rozmýšľajú, či sa potom majú súdiť alebo nesúdiť s niekým, keď sa nájdú ľudia, ktorí ozaj budú svedčiť a ozaj povedia, ako to bolo, tak vtedy možno, že niečo vyšetríme. Nech sa páči, druhá otázka v druhej rade. Dobrý deň, prajem. Moje meno je Daniel Tupý a som otcom zavraždeného Daniela. Táto téma sa už dlhší čas nerozoberala, trošku je ticho a práve na tejto kauze, ktorá je tu stále otvorená v tejto spoločnosti, sa dá poukázať v podstate skoro na všetko, čo pán policajný prezident hovoril. Prepojenie polície s mafiou, nedostatky v legislatíve a tak ďalej. Nechcem sa o tom širšie rozoberať na tomto mieste, ale rád by som sa pána policajného prezidenta opýtal, čo je nového v tejto situácii, alebo čo nového v tomto prípade, či ste sa vy konkrétne nejakým spôsobom zaujímali o tento prípad a čo sa ide ďalej robiť v tomto prípade. Zaujímal som sa o tento prípad. Zistili sme rôzne skutočnosti, ktoré možno pozitívne neovplyvnili vývoj v tomto prípade. Pridelili sme prípad novému vyšetrovateľovi s novými, nezaujatými informáciami. Som pevne presvedčený, že v tomto novom duchu, bez príťaží a rôznych iných okolností, sa podarí tento prípad nejakým spôsobom rozmotať. Ak dovolíte, ešte by som sa trošku k tomu vrátil. Hovoríte, že to bolo pridelené novým vyšetrovateľom. Rád by som sa teda opýtal, že odkedy to bolo pridelené. Neviem vám presný dátum povedať. V týchto týždňoch možno. No pretože pokiaľ ja viem, tak tým, že bol bývalý vyšetrovateľ, respektíve vyšetrovateľka, jej tým rozpustený, ona bola odídená, tak celé vyšetrovanie bolo zastavené. Spisy sú uložené zatiaľ, pokiaľ ja viem, v archíve. A nemám informácie o tom, pretože som sa o to zaujímal, tak nemám informáciu, že by to niekto bol vyzdvihol a študoval. Takže pol roka v tejto kauze je úplne ticho a nič sa nedieje. Mal som osobný prísľub od pána ministra, že sa v tejto veci bude robiť. Vyšetrovateľka bola prepustená 28. februára, máme teraz už máj, stále sa nič nedeje, takže takisto ja disponujem rôznymi informáciami, ktoré sa nepúšťali na verejnosť, samozrejme, aby sa vyšetrovanie neovplyvňovalo, ale niektoré informácie, ktoré som ja dostal od pána ministra a neplnia sa, tak už začínajú byť v takom stave, že mám taký pocit, ako keby sa celá táto kauza pomaly mala zamiesť pod koberec. Ak je možnosť, že by sme sa mohli stretnúť treba po tomto sedení aspoň na chvíľočku a na chvíľočku sa porozprávať, neviem, či máte čas alebo nie,
prípadne si dohodnú nejaké iné stretnutie, ak by bolo možné. No, určite tu nebudeme rozoberať nejaké detaily, ale... Nebudeme rozoberať detaily. Isté je, menovite, meno vyšetrovateľa je určené, ktorý sa tým prípadom teda bude zaoberať. Študuje ten spis. A potom sme mali naplánované s ministrom vnútra, že vás zavoláme a vám povieme, že ako to teraz ďalej ideme robiť, alebo vás oboznámim vás tým celým, celou situáciou okolo celého vášho prípadu. A vám môžem povedať verejne, že to, že vyšetrovateľka, ktorá to vyšetrovala, už to nevyšetruje, momentálne to je najväčšie pozitívum. Najväčšie pozitívum úspešného doriešenia prípadu. Tak. Dobre, tretia otázka bola tuto vzadu. Áno. Ja by som chcela upozorniť na jednu hrubozrnú podvodničku Kalaburcovú Editu, lebo tá moju dceru vyše 300 tisíc dobradala a skoro ho dovedla do blázinca. A polícia s ňou nič nerobí. Absolútne polícia sa vyhovára, kým to bolo málo, že to je malý priestupok a keď je to už 300 tisíc, že to už oni si nič nemôžu robiť. A moja dcera prišla skoro do blázinca. Dobre, ďakujeme. Ja len poprosím, že aby ten mikrofón išiel tak, ako sme sa dohodli, čiže teraz tam má vzadu pán, ak sa k tomuto dá niečo povedať. Áno, však dobre, dobre, áno, moment. Tam máte potom otázku, ak sa dá k tomuto niečo povedať, tak možno povedzte, neviem, asi nebudete poznať dotyčnú pani, neviem. Naozaj, prepáčte, k tomuto sa neviem vyjadriť, lebo tak neviem, čo mám k tomu dodať. Neviem, aký je to prípad, jaká kauza, nepoznám. Dobre, nech sa páči vzadu. Dobrý deň, prajem. Ja by som chcela iba jedno povedať, že pán prezident asi teraz si popudím voči debe tých tlieskajúcich ľudí, ale v podstate o boji proti mafii ste nepovedali nič, akurát ste sa vyjadrili k tomu, že voľba generálneho prokurátora je podstatná k tomu, aby sa niečo dialo. Už to je som to... povedal ja. No. Tak, ale ja som nepočula nič konkrétneho. To je jedna vec. Druhá vec, ohľadom vraždy Daniela Tupého. Ja ako obyčajný človek si myslím, prečo to tak dlho trvá? Veď to nebola žiadna politická vražda, to bola úplne surová, hnusná vražda. A to doteraz sa nedalo toľko dôkazov, aby toto bolo potrestané. Veď to je smutné. A posledné, a toho sa týka mojej osoby, som tu zastúpený mojej dcery. Ako je možné, že exekútor odoberie, požiada policajtov o odobratie vodického preukazu za 200 tisícový nedoplatok na výživnom a ten človek chodí ďalej autom bez toho, napriek štyrom upozorneniam policajtov, že nech si dajú na neho pozor a on si chodí ďalej. Dobre, čiže to sú tri prvá, veci. Takže prvá, aké konkrétne veci proti tej mafii sa robia? Teraz myslíte pod mafiou čo? Lebo my tu máme dva druhy. Mafia na Slovensku. Áno, ale myslíte mafiánov v zmysle výpalníkov, násilníkov, presne, alebo mafiánov v zmysle politikov? Nie, presne tých hrubých. Tých hrubých. Tých reťazových. Dobre, čiže to je prvá otázka? Je prvá, dobre. Druhá vec. Prečo sa nevyšetrí vražda Daniela Tupého? Podľa môjho názoru vražda pána advokáta Valka skončí takisto ako vražda pána Tupého. Sa to pekne, potichučky, tichučko a nič sa nebude diať. A tretia, to je mafia Žilinská, policajti a podnikatelia, ktorí si navzájom nahrávajú. Ako je to možné, že 2 roky chodí niekto bez vodického preukazu, napriek prísľubu mnohých kontrol a nič sa mu nestane. Dobre. A to už nehovorím o tom, že exekútor nemôže na neho siahnuť, lebo prepíše majetok na x iných osôb a on má plat 3000 korún a nedá sa s ním nič. Dobre, čiže... I napriek tomu, že som chcela dať policajnú, na neho trestné oznámenie, policajti povedali, to sa nedá. Dobre, číslo jedna, hrubokrká mafia. Áno, existuje aj hrubokrká mafia. V každom meste sú nejakí chlapci, ktorí chcú byť mafiáni a ktorí si chcú nejak uzurpovať moc týmto spôsobom, že sú hrubokrká mafia. Už
odkedy som policajným prezidentom od leta, tak sme viac hrubokrkých mafiánov obvinili a väzobne ich stíhame ako pomaly 4 roky predtým dohromady. Len jednoducho je to tak. Tak viac robiť nemôžeme. Pomaly, postupne ideme po nich. Druhá otázka. Zaznievajú tie otázky takým zaujímavým štýlom, že aj vražda Daniela Tupého, prípadne aj vražda Ernesta Valka, takže že to sa vlastne tak zametie pod koberec. V tej otázke už je ten predpoklad, že vlastne niekto, vrátane policie, má záujem to nejako prikryť. Zaujímavé, ináč to by ma zaujímalo, tí, čo sa to pýtajú, že prečo si to myslia. Ale však odpovedzte vy, že máte záujem vy ako polícia tie veci nejako prikryť? Prečo? No. On povie, že nie, čiže potom prečo je... Áno. Ono to možno tak vyzerá, a to je veľmi jednoduché vysvetlenie, že polícia to zametie pod koberec a sa tým nezaoberá. Možno, že niektorí policajti, možno niektorí vyšetrovateľi, alebo ich je okolo 20 000 policajtov, postupujú aj takýmto spôsobom. Ale určite, že v týchto, ako aj v iných vraždách a zločinoch, aspoň riadenie policajného zboru je tak nastavené, že nič sa nezametá pod koberec. Snažíme sa všetko dokázať, čo je dokázateľné, dovtedy, kým môžeme reálne získať nejaké dôkazy. Preto, lebo u nás nefunguje tá realita vyšetrovania tak, jak v amerických seriáloch, že behom sekundy všetko zanalyzujú. Ani v Amerike to tak nefunguje reálne, jak je to v tých seriáloch. Že všetko sa dá dokázať. Jednoducho musí byť svedok, musí byť dôkaz, musí všetko navzájom sedieť. A kým to takto nemáme vyskladané, tak dovtedy riešime, hľadáme, skúmame. A niekedy sa to nepodarí. To je smola. Jednoducho je to krutá realita. Niekedy sa to podarí náhodne zistením svedka po 5, po 6 alebo po viacerých rokoch, ktorý si vstúpi do zvedomia, alebo ho obviníme z inej trestnej činnosti a chce sa vyviniť, tak povie, že je nejaké svedectvá o dávno minulých prípadoch. Čiže tak. Tretia vec, ešte sekundu. Aha, k tomu, dobre, nech sa páči. No, viete, neviem, či vy máte tú informáciu, ale keď prebiehalo vyšetrovanie, ešte to prvotné, predtým, ako boli obvinení príslušní ľudia, tak v podstate vyšetrovanie prebiehalo celkom plynule, mali podporu, mali všetko vyšetrovací tím, ale zrazu došlo k zlomu. Pokiaľ našli nejakého ďalšieho jedného dôvodu, a vtedy došlo k zlomu. Jednoducho z vyšších miest z policajného riaditeľstva prišli príkazy, že prípad treba končiť a dať na prokuratúru, jednoducho posunúť ďalej. Ako nevyšetrený? Ako nevyšetrený. To bolo jasné, že ten prípad musí skončiť totálnym fiaskom, pretože tam ani polovica ľudí nebola a ten hlavný, na ktorého máme niečo, ten chýba. Dobre, a teraz mi povedzte, lebo teraz, to ja vôbec nerozumiem, že a kto by mal mať na tom záujem? Ja sa pýtam, ako je možné, že múdri ľudia v policajnom prezídiu alebo v tom vedení boli toho názoru, že ten prípad treba skončiť okamžite z vyšetrovania. No a ktorí boli tí múdri ľudia? No, povedzte mi to. Ja neviem, to by je vyšetrovací tým, to musí vedieť ten, ktorý tam bol. Oficiálne, viete, toto sú tie reči, ktoré absolútne neprispievajú pozitívne k ničomu. Ja vám nemôžem povedať, to musí niekto vedieť. Pretože... Ale takto, že odkiaľ viete, že to niekto chcel zastaviť? Teda aspoň to povedzte. Pretože vyšetrovací tým dostal taký pokyn. Hovorí kto? No moment. Dokonca som sa spojil s ministrom vtedajším, s ministrom vnútra, ktorý urobil určitú intervenciu. Vyšetrovanie pokračovalo ešte asi 3 mesiace. No a potom sa to ukončilo a išlo to na súd. Bolo jasné, teda na prokuratúru, bolo jasné, že to dopadne zle. Ale teda, počkajte, že s cieľom, aby sa to nevyšetrilo, podľa vás? Ja sa vás pýtam, kto, ak teda
Nám to bolo jasné, ja som upozorňoval, ja som žiadal, aby to nešlo. Keď sa pokračuje uvyšetrovaní, pretože to skončí fiasko. Napriek tomu to šlo na prokuratúru. Neviem, či to viete, dosiahli sme takú vec, že nakoniec tí obvinení pri súdnom pojednávaní boli ochotní ísť na detektor lží. To mohol byť obrovský prejavom. Žiadali to oni, žiadali sme to my, súd sa to zamietol, prípad skončil. Takže ono ten... A teda? Vyšetrovateľia niečo urobili, ale to bol polotovar, ktorý išiel na prokuratúru. A niekto podľa vás to chcel zastaviť? Stále mám z toho taký pocit, že niekto chcel niekomu ukázať bu, hej, pozor, pozor, máme niečo, stopníme to a niečo od toho očakával. To je môj názor. A to bolo v ktorom roku? V ktorých rokoch? No a teraz mi povedzte, prosím vás, kedy to bolo? No kedy bolo pojednávanie? 2008. No, 2008. Ja vám teraz môžem povedať, že ani jeden z policajných funkcionárov, ktorí mohli niečo také povedať, teraz tam nie sú. A práve to je obrovský tlak voči mne, že takíto tam teraz už nie sú. Teraz tí, čo sú tam, tak títo určite nebudú takýmto spôsobom riešiť. Preto sme vymenili vyšetrovateľku, ktorá sa čudne správala, nechcem to tu teraz rozoberať, aj vlastne všetko sa pokúsime riešiť tak, ako sa to riešiť má. Dobre, a ešte tam, aby sme nezostali dlžní, tá posledná, že takí tí ľudia, ktorí povedzme neplatia výživné alebo niečo, majú dlh, zoberú im vodičky, alebo chcú im zobrať vodičky a práve, že im ho nezoberú, to som nepochopil presne, alebo aj zoberú a oni naďalej jazdia na aute a policajti sa tomu prizerajú. Minimálne v Žiline je taká skúsenosť. Vaša reakcia? Také skúsenosti sú všade. Jednoducho nedá sa urobiť tak, že sekneme bičom a teraz všetci policajti budú super hviezdy a super poctiví. No. Jednoducho, je to tak. Aj v iných štruktúrach rôznych spoločenských sú aj dobrí, aj zlí. To, že niekto ide za policajta, to neznamená, že je super, najlepší, najčestnejší človek. Môže sa... No zákony, samozrejme, že sú zákony. V prípade, že sa o takýchto skutočnostiach dozvie nadriadený, garantujem za tých nadriadených, ktorí sú teraz, že takúto situáciu vyriešia takéhoto policajta. Buď vyhodia z polície, alebo nejak ináč usmernia. Práve preto som zaviedol nový systém hodnotenia, podľa ktorého nebude môcť okamžite identifikovať takýchto policajtov, nebudú sa môcť maskovať za kolektívom, sami musia preukázať svoje výsledky a zodpovedať za svoju prácu individuálne, nie skupinovo, a tváriť sa, že sme policajti a po nociach robiť si iné veci. Čiže to je dôležité, preto ja viem, že na Slovensku je obrovské množstvo utrpenia, nespravodlivosti zo všetkých možných dôvodov, ale všetko naraz vyriešiť sa nedá. Ak máte informáciu o takýchto policajtoch, tak prosím vás, ak ste informovali, informovala, keď nie, tak prosím vás, informujte krajského riaditeľa v Žiline. Krajského riaditeľa v Žiline. Išla som sem s tým, že som nevedela, že to bude. Myslela som si, že nájdem človeka, ktorý nám konečne pomôže. Je to 13-ročná kauza, nepomohol súd, nepomohol exekutor, nepomohli policajti. Zákon je na našej strane, všetko je na našej strane právo a v tomto štáte skonštatujete vy, bohužiaľ, je to tak. Tak vám ďakujem pekne. Nie, ale teraz ste nepočúvali dobre. On vám teraz povedal... Ja už som sa obrátila na... Ale teraz je nový krajský riaditeľ. Tak skúste to. Skúste to. Ďalšia otázka, nech sa páči. Nie otázku ako komentár. Žiaľ... Na mikrofón skúsme. Áno. Že ani nie tak otázku ako komentár. Žiaľ Bohu, musím potvrdiť mnohé skúsenosti. Podobné ako táto pani tu spomínala, mám aj ja sama. Toto sa len stupňuje. Keď len taký prípad ako rozkrádanie urbárskeho majetku nás teda v Kysuckom Novom meste, tam sa nemôžeme domôcť ničoho, pretože nie je to právna subjektivita a jednoducho nikto neberie na vedomie, že mám také isté právo na to, aby ochraňovali môj majetok, keď to dám na tú políciu. Nič sa nedá dokázať. To, že tamten robí také veci, tamten robí, nič nie je pravda. Jednoducho všetko sa doslova zmetie,
Nepomáhajú ani na súde, ani na prokuratúre, ani na polícii. Dôkazy také, kde sú predkladané, že boli porobené falšované zmluvy. To je jedna vec. Ale ja tých vecí mám veľa. Ja neustále obšťastňujem pána policajného prezidenta svojimi zásielkami. A práve preto, že vidím, ako je to tu prepojené, je to ako lopta s napichanými špendlíkmi a z každého do každého cez niekoho vedie nejaké prepojenie. Naposledy som bola v Bratislave podať trestné oznámenie na doktorku Poloncovú z Liptovského Mikuláša, ktorá bola súdom, okresným súdom v Žiline určená, aby na mňa urobila súdnoznalecký posudok. Ten posudok bol urobený takým štýlom, že bol urobený v prospech Bielých golierov, mafie Inaky Suce, proti ktorej som podala ja návrh už v roku 2005, pretože ma vydierajú o 470 000 za údajne porušenie zmluvy, pričom tú zmluvu porušili oni. Ja som si dovolila iba oznámiť policii, že ma asi oklamali, keď mi nevyplácajú sľúbené peniaze. Obrali ma i o pôdu, i o peniaze. Doktorka Poloncová, prosila som... Prosím vás, môžete dokončiť, áno. Len skúsme tak, že, lebo my nepoznáme nikto váš prípad, áno. Čiže aby sme také detaily nehovorili, skúste podať nejaký akože výcud podstata, z toho, podstatu. Áno, tá no? Podstata spočíva v tom, že som prosila, aby to nebolo posielané vyšetrovanie tej Poloncovej do Mikuláša, pretože je jasné, že tam sú takéto väzby. Napriek tomu to na tú políciu bolo poslané a už neviem, 2 či 3 mesiace ticho po piešine. Táto lekárka zničila relevantnú zdravotnú dokumentáciu moju, vrátane toho, čo ste vy mne osobne odpovedali o tom prepade na ulici Ľuda Zubka 21, ako sa pokračuje od roku 98 vo vyšetrovaní tej veci. Originál toho, čo som bola po prepade tou strelnou zbraňou tam tými mafiánmi prepadnutá. To mi vybrala, zničila, povytrhávala všetko možné a napísala na mňa také svinstva, aby to bolo. Toto je tá pravá... Prosím vás. Toto sú tie biele goliere. Skúsme takto podať, že ako by vám mohol túto kolega Spišiak pomôcť? No ja pána Spišiaka chcem len uistiť o jednom, že my obyčajní ľudia máme také skúsenosti, a že tie nie pocity, ale tie skúsenosti sú naozaj nás obyčajných jednoduchých ľudí skutočné, že tí policajti mnohí sú skorumpovaní. Vy tam nič nedokážete, keď policajt chytí a z kamarátstva Liptovský Mikuláš viď a iné prípady, ktoré sú tam, odpinká vec len preto, že kamoško bol predtým členom justičnej stráže, teraz je starostom našej dobre, obce. Dobre, také, dobre. Jedno na druhé, ja vám to dám napísané a to isté som priniesla. Dobre, dobre, ďakujeme. Čiže ja to skúsim zovšeobecne, ďakujeme. Ale to nie sú dojmy. Dobre, už ste ale dosť celkom povedali. Vlastne tá otázka je táto, že vy tu niečo hovoríte, ale tí radoví policajti, ktorí sa s ľuďmi stretávajú v bežných veciach, môžu robiť úplne niečo iné. Čo s tým chcete urobiť? To, čo som už aj začal robiť, jak už som povedal na začiatku, prvýkrát v histórii Slovenska sú krajskí riaditelia aj všetci šéfovia polície nezávislí na známostiach, na politike, na nikom. Sú vo funkciách z môjho rozhodnutia. Čiže nemusia byť zaviazaní nikomu. Oni sami si mohli vybrať svojich ďalších funkcionárov. To je začiatok toho, že môže si dovoliť ktoréhokoľvek policajta, ktoréhokoľvek teda policajta vyriešiť v zmysle zákonov, v zmysle predpisov. Jediné, čo ostáva už len je, teda, aby bolo viac takých občanov, ktorí si zastanú svoje práva, sťažujú sa, kritizujú, hlásia, oznamujú, aby tí riadiaci pracovníci mali informácie o tom, že ktorí policajti, akým spôsobom tú svoju robotu vykonávajú. Toto chcem ja dosiahnuť. Čiže tak, jak pán Tupý, že nepostojí dovtedy, kým sa to nevyšetrí, takisto aj iní, ktorým sa ukrivdilo, sťažovať, upozorňovať a domôcť sa svojich práv, lebo vy máte svoje práva, vy vám máme len pomôcť tie práva nejakým spôsobom obhájiť. Čiže nie vy nám pomáhajte, ale keď vy chcete, my vám pomôžeme.
nemôžem ručiť momentálne za pol roka za 21 tisíc policajtov. Preto, lebo nejak sú to tiež len výtvory tejto spoločnosti, ale snažím sa vybudovať na základe nových systémov hodnotenia, nových postupov riadiacich a hlavne, čo je dôležité, nezaangažovanými, nezaujatými, neovplyvniteľnými šéfmi, teda ani politicky, ani miestnou oligarchiou, lebo ako náhle sa dozviem, že niektorý z nich podľahol mámeniu a stáva sa nejaký významnejší, tak v tom momente bude odvolaný, ak sa to dozviem, že sa nejak bratá alebo nejak kamaráti, či už s politikmi, alebo finančníkmi, alebo niekým, s kým by sa ako funkcionár policajný nemal kamarátiť. Čiže toto je ten začiatok, na ktorom chceme budovať vlastne úplne nový policajný zbor až dovtedy, kým ho nevybudujeme, ak nám to bude umožnené. Ja som dostal takú otázku priamo na listočku. Keď ju zjednoduším, tak ide o nejaký súdny spor od roku 94, dlho to trvá. A ten, ktorý napísal tento papierik, si myslí, že ten obžalovaný, ktorý mu dlží peniaze alebo všeličo, je mafián. Myslí si to na základe toho, ako sa správa súdkyňa, ako sa správa celý štátny aparát v tejto kauze. A pýta sa ten človek, že môžem sa ja opýtať, môžem dať dopyt na políciu, či žalovaný, teda ten, ktorý mi niečo dlží, nie je mafián. To je tak. Dobre, je tu aj meno toho žalovaného, ja ho nebudem čítať, lebo neviem, či je mafián, ale ja vám to odovzdám, dobre? Potom si to pozrite, ale teda tá základná otázka je, že môže sa človek, ktorý má takýto problém, obrátiť vôbec v tom na políciu? Na políciu sa obracajú ľudia so všeličím možným aj s obdobnými problémami. No ak je to v našej kompetencii, tak jej odpovieme. Mafián, to je taký pojem, že kto to je vlastne ten mafián. Kto je reálne mafián, alebo kto sa tak správa, ako si myslíme, že by sa správal nejaký mafián. Čiže každý, kto tu svojvoľne porušuje zákony, ten nemusí byť mafián. To je len bežný, obyčajný človek. Ale ten, kto už potom to svoje porušovanie sa snaží maskovať, písať svoje majetky a svoje zisky na iných ľudí, hľadať známosti, uplácať všetkých možných ľudí, aby nevyšlo najavo, ako sa dopracoval k svojim majetkom a k svojim pozíciám, tak toto môžeme povedať, že je človek, ktorý sa správa ako mafián. Dobre, čiže listoček ináč padol priamo do vrecka, tak ten, čo to napísal, môže byť celkom spokojný. Počkajte, vy ste už mali, ja dostanete ešte slovo, ale aby aj ostatní stali. Nech sa páči. Ja mám takúto otázku a budem naväzovať to, čo tu bolo povedané. V televízii, v rôznych televíziách sú rôzne relácie, kde sa zaoberajú takýmito podvodmi, aj veľkými prípadmi. Či vy ako polícia komunikujete s televíziou, či si vyžadujete od nich podklady a či na základe toho konáte. Z toho množstva, ktoré už som videl, dva také mi utkveli teraz, alebo som si spomenul. Jeden prípad, kde až smiešne to vyzeralo, jednému ukradli prívesný vozík, on zistil, kto mu ukradol, kde to je, oznámil na polícii. 5 rokov polícia potom to ešte šetrila, kde to je. Potom, keď to dal do televízie, už to aj nafilmovali, tak potom ešte to rok trvalo, kým ten prívesný vozík mu vrátili. To je až taká anekdota, ale mňa by zaujímalo, alebo druhý prípad, to je už aj vášho pôsobenia. Polícia, jedna žena stala na ulici, policajt, nevedela, že to je policajt, bol v civile, cúval, zrazil ju, podala obvinenie, mala poškodenie zdravia. Polícia nakoniec, tie orgány, ktoré vyšetrovali, dali jej zapravdu, až potom, kým nezistili, že to bol policajt. Obratilo sa proti nej, už nepamätám ten výsledok, ona bola poškodená a on vlastne žiadny viník. Mňa by zaujímalo, či vy alebo niekto v polícii, keď toto vidí celá republika, či to koná. Pretože pre mňa je to úplne jasný prípad z toho, čo dosť rozobrali. A či vy využívate takéto
informácie, ale aj od občanov, aby to neostalo v tej pozícii, na konkrétny prípad, ja za to nemôžem, neručím. Áno, dajte mi detaily, dajte mi a dám to niekomu prešetriť a budem informovať. Aj do televízie by bolo vhodné takéto, áno, toto sa stalo, postih tento už viac nerobí v polícii. Alebo aj ten človek, ale aj tí, ktorí zmenili toto stanovisko. A či neuvažujete nad tým, čo bolo voľakedy za socializmu, polícia informuje, hľadáme osobu a tak. Máme skúsenosti z rodiny aj osobné a žasnem, jak niekedy to dlho trvá. Mám od dosť vysokého funkcionára polície informácie, že je veľa byrokratizmu, papierovania a že nemajú potom čas na konkrétnu prácu, vyšetrovanie. Dobre, čiže či vlastne registrujete podnety, ktoré sú povedzme v médiách, v televíziách a či v tých veciach potom konáte? Áno, registrujeme tieto podnety a konáme, pokiaľ je to naša kompetencia aj na základe zistení novinárov alebo médií. O tom konkrétnom, čo, že nejaký policajt v civile niekoho zrazil, viete? Neviete. Dobre, to bolo teraz niekedy? To bolo v koncu minulého roku. Minulého roku, dobre. A kde, na Markíze? Kde to bolo? Na Markíze Lampáreň. Lampáreň, dobre. Tak máte podnet koncu minulého roku na Markíze. Niekto zrazil niekoho. Nech sa páči. No, ďakujem pekne. Volám sa Jaroslav Cimbalík, som Žilinčan a myslím si, že mafie v Žiline ovládajú úplne Žilinu, ale úplne. A poslanci a ja neviem kto, je, politici sú nútení a súdy sú nútené, tak by som povedal. Aj polícia je nútená rozhodovať v prospech tejto mafie. A to je tu evidentné. No, chcete nejaký príklad? Príklad, áno. No tak napríklad predávali sa všade strechy na domov. Podkrovia. Podkrovia, hej. No a teraz je s tým veľký problém, lebo tí Slota, teda to predal tým, lebo to bol hlavný šéf, lebo to on je šéf akciovej spoločnosti Biterm a to odpredáva Biterm. A oni ich predali strašne veľa tých. A teraz títo to kúpili, to väčšinou právnici, súdcovia a taký. On si to zaistil, rozumiete, aby to predal tým pravým. No a na čo im to bude, keď oni majú byty? No oni to potrebujú preto, aby to mohli predať ďalej. Viete? No a teraz vznikla tam taký pretlak, že teraz s tým nevedia, čo robiť, lebo tam sú komíny, tam sú luftovníky, tam je vetranie. Teraz tí noví majitelia, čo tam prišli, jednoducho to zamurovali, tehly nahádzali do vetrákov. No proste, no to je niečo hrozného. A teda otázka? Otázka, no kto nás oslobodí od takejto mafie? Dobre. Tak budete to vy? Chcel by som byť to ja. Naozaj, aby som sa tu nesmial. Je veľmi veľa krivd, veľmi veľa rôznych nespravodlivostí, ktoré sa tu udiali. A pokiaľ môžeme, snažíme sa to vyšetrovať a riešiť. Niečo sa riešiť dá, niečo sa už nedá, lebo rozhodujú už potom súdy alebo iné orgány. Nie všetko je trestnoprávny aspekt konania. A hlavne, že chýbajú zatiaľ svedkovia, ktorí by teda svedčili. Aj keď rozprávajú ľudia na rôznych fórach, že ten je mafián, ten je zlý, ten toto robil, všetci všetko vedia. Potom dajú aj anonym, ktorý začneme prešetrovať, oslovíme ľudí a potom už zrazu nikto nič nevie, nikto nič nepočul. A tak bez
tých svedeckých výpovedí a sa my ďaleko nedopracujeme. Dobre, už ste mali, ale tak skúste krátko, dobre? Máme tu mládež, tak ja by som sa opýtal jednu vec. Hovorí sa, že polovička mladých vidí svet ružovo a tá druhá polovička nemá na tie drogy peniaze. Takže sa opýtam teraz na tie drogy, aká je drogová situácia momentálne. Počuli sme teraz, že colníci objavili veľký drogový proste drogu za sielku, že ako vidí pán policajný prezident situáciu v oblasti drog na Slovensku a či teda sa ide tvrdo, tvrdšie, ako sa doteraz šlo po tých aj prekupníkoch, predajcoch a veľkých rybách. Dobre, a potom ďalej. V cieľoch, ktoré sme si stanovili na tento rok 2011, som uložil cieľ zvýšiť počet odhalenej drogovej kriminality o, neviem, či teraz 250, 300, proste oveľa väčší počet drogových trestných činov. To znamená, že opticky to bude vyzerať, že u nás tá drogová kriminalita ako keby narástla, preto lebo už teraz sme zaregistrovali oveľa viac trestnej činnosti a kedykoľvek predtým. A nie len drogovej trestnej činnosti užívateľov, ale naozaj veľké prípady drogovej kriminality. Jednoducho drogy sa u nás udomácnili, distribujú sa. Včera sme urobili 3 protidrogové akcie v Bratislave, kde sme zadržali dílerov. Každý deň niečo riešime, no ale to je jediná cesta, ako to riešiť. Z nášho uhla pohľadu policajného. Či už sme zabránili tým slovinským drogovým dílerom, aby 7 tón heroínu doniesli na Slovensku a predávali ho. Teraz colníkom sa podarilo 37 kg kokaínu zadržať. A jednoducho postupne riešime veci. Kým bude dopyt od mladých alebo od starých, od kohokoľvek, tak budú tí zločinci dodávať tie drogy. A my sme len taký medzičlánok v tomto boji. Dopyt, ponuka, sem tam niečo vychytíme, ale nikdy to nezlikvidujeme, lebo nikde sa to nepodarilo na svete. Nech sa páči, ďalšia otázka. Prajem dobrý deň, pán policajný prezident. Volám sa Pavol Hreuš, som zo Žiliny. Využil som situáciu, kedy ste bol ochotný vystúpiť na takomto pléne. A mal by som na vás dotaz. Hovoríte o mafii, hovoríte o rôznych banditoch, ktorí pochádzajú z akýchkoľvek z širokých sociálnych vrstiev až po tú najvyššiu, najbohatšiu. Ja by som sa chcel spýtať, predpokladám, že to, čo ste teraz rozprávali, že pred zákonom sú všetci občania Slovenskej republiky rovní. Hovorili to všetci vaši predchodcovia, predpokladám, že to platí stále. Mám takú zvláštnu skúsenosť, kedy som není o tomto celkom presvedčený. Myslím si, že to není len moja skúsenosť, ale je to konkrétna, jasná vec. Není to z počutia, je to vlastná skúsenosť na vlastnej koži. Ústavní činitelia často hovoria o tom, že na billboardoch to vidíme a v rôznych reklamách, že základom štátu je rodina, dobre nažívanie v rodinách, vzájomné pochopenie a tak ďalej, a tak ďalej. Ja riešim svoj osobný prípad od roku 2003, kedy som požičal určitý obnos finančný predsedovi, bratovi predsedu jednej z politických strán, ktorí sú teraz v koalícii. Je to predseda strany, ktorej je členom aj váš minister. A takúto skúsenosť vám poviem. Ja keď som prišiel k tomu pánovi domov, zaklopal som mu slušne, a spýtal som sa ho po pár rokoch, keďže neberie korešpondenciu, nereaguje na nič, že či by bol ochotný mi konečne ten obnos vrátiť, na ktorý mám doklad, zmluvu o požičke, notársku zápisnicu, dokonca zmenku.
tak mi povedal, že aby som ho neotravoval, pokiaľ tam mienim sa ešte nejak ukázať, že uvidí, čo so mnou spraví cez svojich mocných príbuzných. Viete, čo bolo najparadoxnejšie? Že na druhý deň si ma zavolala polícia v Žiline, kde na mňa podal trestné oznámenie, že ho ohrozujem na živote, jeho rodinu. A v podstate polícia sa začala voči mne správať ako ku banditovi a nie k nemu. Tak potom sme si pred tým zákonom skutočne všetci rovní, alebo stačí byť brat vplyvného politika, v súčasnej dobe podotýkam, a ten, ktorý si chce uplatniť nejaký nárok, ktorý mu vyplýva z príslušnej dokumentácie, sa dostáva do polohy nie div, že trestne stíhaného človeka, alebo človeka, ktorý dostane kredit ako bandita. Dobre, čiže ja teraz to skúsim skontrolovať, že vy hovoríte o bratovi pána Fígela a vy ste mu požičali peniaze, máte na to zmluvu, všetko, a to bolo dávnejšie a nedali ste to na súd. No a ako to môžem dať na súd, keď to nie je došetrené? A teda, je to na polícii alebo niekde? No je to na polícii, s tým, že ten polícia mi povedal, no tak s tým to teda moc asi nespraviť. Prečo? No to by som ja rád... Kedy to bolo? Keď mi to povedal? No. Keď to povedal už trikrát. Kedy to bolo? Naposledy mi to povedal... V septembri, ešte minulý rok. Tak z výsluhu mám kopie, takže to robí... Orgán pre obzvlášť závažnú trestnú činnosť boja proti korupcii a tak ďalej. Dobre, čiže... Keď som ten rozhovor s tým policajtom mal trikrát, tak sa vyjadril k tomu akože, no viete čo, no, na to zabudniť. To berte ako vec. Počkajte, ale prvýkrát to bolo ešte za bývalej vlády, ak tomu dobre rozumiem, ale vtedy Fígel bol nič, tak prečo... No ale vtedajšia koalícia mala, teda ak to teda takto berieme záujem to vyšetriť, nie? No asi nie, keď no, jak si to vysvetľujete, že nie? No lebo nie. Prečo ale? No na to by som chcel odpoveď. Nie toľko problémov ten pán spôsobil s tým, že no nechcem ako tu hovoriť svoje dobre story, pretože... Jasne, dobre, čiže... Nejde o tú podstatu. Dobre. Že buď to platí pre všetky, alebo keď je to Figlo brat, tak to nepatrí. A to dokonca... A on si hovorí na mňa poslať policajtov, že ja som ten zlý, ktorý dobre ako porušuje zákon. A vy teda hovoríte, že neplatí za bývalej vlády ani za tejto, že to je jedno vlastne. No z toho toto vyplýva. Dobre, reakcia. Áno, pred zákonom by sme si mali byť všetci rovní. No len ja som nepovedal, že to tak je teraz. Akože zatiaľ to tak není. Ja osobne sa snažím, aby to aspoň z časti tak bolo. A urobím všetko preto, aby to tak nakoniec bolo. Nikdy to tak nebude, ale aspoň viac, ako je to u nás. Pán Fígelov brat podviedol oveľa viac ľudí, jak vás. On jednoducho bol taký človek. No dobré, ale potom prečo pán Fígel brat vo funkcii ministra tu rozpráva o tom, jak je dôležité rodina, jaké vzťahy. On by mali spreca predstavol. Počkajte, no dobré, ale viete, čo by mali... nemiešajme tu niečo takéto, lebo ak by váš brat niečo spravil, tak čo urobíte? Keď môj brat niečo spravil, viete to... Však možno, že sa hambí, to nevieme, no. No, nevieme. Viete, to sú rôzne situácie. Ale určite, to vám garantujem, že určite nevplývá na nejaké pozitívne vyšetrenie. Tak, to si určite nevyšetrenie. Dobre. Keby to bol hoci kto iný za ten čas, od 2003. To bol bežný človek, minimálne v base, minimálne čo ja viem čo. Tento človek sa dostáva z toho každý rok niečím a vždycky je vonku. Jediný. Dokonca robí ešte poradcu pre podnikanie predlomé. No tak to mi už vysvetlíte, čo už je toto za paradox. Myslím, ten brat agentuje ako poradca pre malé a stredné podnikanie. A zmeníte, aký je charakter podnikania na Slovensku? No však to je... Radí dobre, no. Dobre, ale však myslím, že sme odpovedali. Nech sa páči. Ja neviem, kde je mikrofón teraz, v tejto chvíli. Tak
Môžete vy a potom vy. Nech sa páči. Počkajte. Ináč k tomuto ešte musím povedať, že on sa snažil podviesť aj môjho brata. A môj brat bol tiež taký, že fúha, Fígelov brat, hovorím, jaký Fígelov brat? Je to podvodník, to celé, čo tu ti vykreslil, vyzerá na podvod, tak nehrň sa do toho, lebo to je len veľký podvod. Poradiť, no veď áno, no. Ja som to bral, že je to maximálne seriózny človek a zástupca Slovenska v Európskej únii. To je brat, počkajte. Nejsú. No, veľmi veľa podvodníkov počkajte, sa vždy... Počkajte. Nech sa páči. Človek mi z vás doplačí. Dobre, aj mne je doplačí. Normálnych ľudí sa tu na tom zabávate. Jako zabávame? Kto si? Nedá sa, lebo je to taký, nedá sa, snažíme sa. Viete čo? Jeden za 18 a druhý bez Boh za 20. Dovidenia. Neviem, kde je teraz mikro... Tam je, nech sa páči. Môžem. Moment, ale ja vám to musím dovoliť. Teraz počkajte, tam je mikrofón, nech sa páči. Pán prezident, ja by som sa chcel opýtať. Ja som bol do roku 2006 súčasťou policajného zboru, tak ako vy. Slúžili sme spolu, volám sa Súlovec a bol som riaditeľom krajského riaditeľstva. Ako v Žiline, ako hodnotíte činnosť do roku 2006, keď ste bol odvolaný tak ako ja? Ako hodnotíte činnosť polície od roku 2006 do konca roku volebného obdobia minulej vlády? A prečo si myslíte, že aj ja som bol nominantom politickej strany, boli ste vy nominantom politickej strany do roku 2006 ako prvý viceprezident? To sú tieto otázky. Ako a prečo si... Neviem, čo je tu teraz otázka. No, vy tu konštatujete... Či ste boli nominantom politickej strany vo funkcii prvého viceprezidenta? Lebo ste povedali, že doteraz boli všetci nominanti politických stran. Bol som, áno, bol. Ja som nebol. Musím vám povedať. Ja viem, jak ste bol, tak radšej to tu nerozoberajme. No, môžete. Ja presne viem, ako ste sa stal vy krajský riaditeľ, tak na vašom mieste by som radšej toto nerozoberal. To, čo ste povedali ostatní, vám môžem takisto oponovať. Áno. Vy ste mal na starosti ako prvý prezident úrad boja proti korupcii aj proti organizovanej kriminalite. Teda za výsledky ste bezprostredne zodpovedal. Nemôžete teraz zvažovať alebo hodnotiť činnosť policajného zboru do roku 2006, že neurobil nič. To, čo dosiahol policajný zbor na úseku tom alebo onom, ktorý ste bezprostredne riadil, ste zodpovedal vy. Ale čo je otázka? Čo som tu... V čom sa zhoršila činnosť polície teraz? Kedy teraz? No tak od roku 2007. 6 teda? No, 2006, no do konca roku 2006 bol... Prosím vás, toto som ja tu nikdy nepovedal. Ja som hovoril, že teraz máme výsledky v niektorých oblastiach, aké ešte nikdy neboli. To je fakt. Ja nehovorím, či sú lepšie, horšie, kedy to bolo zle, kedy to bolo ako. Ja hovorím teraz, čo je. A nikdy som tu nič také nehovoril, čo tu teraz naznačujete. No, asi sme si nerozumeli. No určite, že nie. Skúsme ešte raz tú otázku. Tak ja poviem inak ešte. Otázku. Policajti kritizujú v podstate hodnotiaci systém, terajší, momentálne. Ktorí policajti? Všeobecne. Všetci? Tak všetci, no ťažko podať. Vy? Ja nie som policajt. Tak kto to? Kto? Policajti. Je tlačí, prebehli správy s tým, že policajti budú skresľovať výsledky, čo sa týka priestupkov, aby sa znížila. A to hovorí kto? Prosím? Kto toto hovorí? A tak som čítal v tlači. Ale kto to povedal? Tak tlači. Ja som tiež v tlači. Čítal som to v pravde, čítal som to a neviem... Ale kto to hovorí? Tak novinári. Slota to hovorí. Prosím? Slota to hovorí. Ale ja so Slotom nemám nič spoločné. Však ja vám to nehovorím, ale ja vám, že on to hovorí. Pozrite sa, aby boli dobré výsledky, to je tá myšlienka, budú policajti znižovať škodu. Nebude lúpež, bude krádež a podobne. To hovoria. Ja sa na to pýtam, čo je na tom pravde. Ja to nekonštatujem. Jasné, ale ja sa len pýtam, že kto... Dobre, čítali ste. Dobre, jasné? Dobre? Dobre, prosím vás, to už pomaly to možno ozaj stráca úroveň. Takže, aká je vaša otázka, prosím vás? Som mu povedal, a teraz ešte jedno. Vy ste dostali ako novú šancu. A ako hodnotíte paragraf 35 zákona o policajnom zbore, podľa ktorého funkcionári odvolávajú policajtu bez uvedenia dôvodu? To nie, moment, počkajte, prosím vás. Aby sme išli postupne. Toto nerobia policajti. Toto je kompetencia ministra. No, je to kompetencia. Tak vyjadrujme sa presne, jakí policajti odvolávajú na základe. Policajti neodvolávajú nikoho.
máte možnosť sa ku každému odvolaniu vyjadriť. No to už je troška iné. No, navrhnúť. Navrhnúť môžeme. A minister koná. Má na to zákonnú právomoc. Tak koná. Je to čestné bez uvedenia dôvodu, že nikomu nepovieme. Ja nehovorím o vás, ja hovorím všeobecne. Možno to není najčestnejšie, ale je to účinné práve, aby neboli tie problémy, o ktorých tu teraz všetci hovoríte. Lebo policajt koná tak, lebo vie, v akých prípadoch mu môžu stíhať, ako zanechá stopy, ako nezanechá stopy, lebo je profesionál. Čiže nie všetko sa dá dokázať všetkým, ale sa vie, že to tak je. Tak a čo s takýmito policajtmi potom? Tak minister v parlamentu schválil tú možnosť, že keď raz vie, že ten policajt je zlý, tak ho odvolá. A to platí len na riadiacu funkciu, nie na policajta ako takého. Z policajného zboru ho nemôže odvolať. Keď ten riadiaci policajt je zlý riadiaci, už len, že sa stretáva so zločincami, alebo s politikmi, alebo s kýmkoľvek, jednoducho odvolá z tej funkcie, lebo není dobrý riadiaci policajt. To je podľa mňa správne a rýchle a užitočné. Ďakujem. Dobre? Už. Takto. Počkajte, pani, teraz nie, teraz takto. Nie. Teraz, ale teraz, však nech sa páči, ale to teraz nemôžete naozaj. Týmto mojim problémom z tej celi obrátiť. Krajský riaditeľ policajného zboru. Krajský riaditeľ policajného zboru. Ale krajský riaditeľ musíte ísť za krajským riaditeľom. Dobre, zapamätáte si? Volá sa Fízel. Fízel, Peter Fízel, áno. To si zapamätáte, určite, no. Krajský riaditeľ. Na polícii. Dovidenia. Áno. Ďalšia stránka tu je nejaká, není. Dobre, tak skúsme naozaj, že otázky. Nech sa páči. Nedá mi teraz zareagovať. Teraz sa môžete všetci pozrieť na toho zlého policajta, ktorý bol odvolaný bez udania dôvodu. No, máme tu ďalšiu stránku teda. Lebo, tak povedal pán prezident, aj on musel byť potom zlý, keď ho odvolali bez udania dôvodu. Pracoval som do roku, volám sa magister Ivan Špánik, plukovník vo výslužbe. Bol som odvolaný bez udania dôvodu. Jediný môj priamy nadriadený s personálnou právomocou bol mám prezident, preto o neho nemám najmenšiu dôveru v tohto človeka, čo to stojí pred vami. Sedí teda v tomto prípade. Pretože ani slovičko mi nepovedal prečo. Napriek tomu, že som všetky jeho kritériá, ktoré som pozorne počúval v médiách, všade splnil, tak osobnostne, aj profesionálne, môžem sa postaviť čelom a konfrontovať od strážmajstra až po neviem ktorého funkcionára policajného alebo občana. Nech mi povie, čo som zle urobil, podpísal, zle vykonal, zle rozhodol, alebo som mal nejaké osobnostné problémy. Nebol som nominovaný žiadnou politickou stranou, nestýkal som sa žiadnymi politikmi, robil som len to, čo som mal, podľa zákona a tak, ako mi prikazovalo. Za 28 rokov služby voči mne nebolo ani len vedené disciplinárne konanie, nie to ešte, že by som bol disciplinárne potrestaný. Všetky úseky, ktoré som riadil, boli dobré, najlepšie v rámci kraja, alebo najlepšie na Slovensku. Robil som, dá sa povedať, všetky činnosti policajného zboru. Neviem, či vôbec takého človeka, čo prešiel tým všetkým, poznám. Ďalej, nesedí tu pri mne ďalší kolega z Martina, okresný riaditeľ, ktorý bol odvolaný tiež od udania dôvodu a neviem najmenší dôvod, ktorý by on spĺňal na odvolanie. Dobre, a otázka? Otázka, že môže mi pán prezident z oči v oči povedať, prečo som bol odvolaný. A dokonca odvolania chodili tak, že pán minister ani nevie, koho odvolával, lebo na rozkazoch na pečiat, boli len pečiatky s dátumom, kde neboli ani dátum ich písané, k akému dátumu odvoláva. A keď som si pýtal rozkaz, ktorý ma odvoláva, mi nebol fyzicky ani daný. Čiže som bol odvolaný bez dodania dôvodu a bez papiera, ktorý som mal v rukách. Dobre. Čiže ďakujem pekne za takúto spravodlivosť. A ďakujem pekne za takéto počínanie. Ďalej, boli tu nejak... Počkajte, aby sme... Dobre, to je otázka. Prečo? Boli tu nejak podnety od občanov. Ako policajt, keď sa dozviem nejaký podnet, tak som povinný ošetriť. Jedno, či ho viem z médií, či ho viem ústne, alebo či príde občan osobne. Tá pani hovorila konkrétne o autách. Minimálne by som si mohol poznačiť. Je tu nejak váš kolega, ktorý by si mohol poznačiť meno tej pani, kedy kto riešil. Nemusí mať, sa... lebo všetko sa to nahráva. To je výborné, to som rád. Čiže... Všetky podnety a všetky informácie... No, ale vy neviete, ako tá pani volá, vy neviete, voči komu
sa stiažovala. Takže vieme. Ale tá, čo hovorila o tom, čo chodila o tom autie, vieme, samozrejme. Tak to je dobré, ak aspoň to. Dobre, tak, ale otázku sme už položili, dobre? Tak skúsme odpoveď. Tak toto je to, čo som ja zaviedol v policajnom zbore. Áno. Čiže ja som si vybral krajského riaditeľa na základe jeho profesných schopností a mojej dôvere voči nemu. A on dostal za úlohu si postaviť krajské riaditeľstvo. Ani ja som mu do toho nezasahoval, aby som nedegradoval jeho riadiacu funkciu, aby on bol ten, kto si vyberie svojich ľudí. A tí, ktorých si nevybral, tí sú tí, ktorí nejakým spôsobom boli odvolaní, alebo boli s nimi vykonané pohovory, že nie sú tí, ktorí by tu mali byť. Preto ja ani neviem, že prečo vás odvolal, alebo neodvolal. Jednoducho, ale som na 100% presvedčený, že to urobili dobre. Dobre, ďalšia otázka, nech sa páči. Tu vpredu je aj tu 1, 2 a 3. Nech sa páči. Pán Spešiak, ja som poslancom mestského zastupiteľstva dlhé roky v tejto Žiline. A viete, a keď tá verejná mienka je taká, že zvolí niekoho trikrát do funkcie primátora, tak čo si môžete myslieť potom o tom, že ako sa ľudia zaujímajú o veci verejné? A ľudský faktor je v tom, že v podstate ľudia sú zbabeli. Ľudia, keď je niekto vo funkcii, nemajú odvahu voči tomu vystupovať a ten človek, čo je vo funkcii, si dokáže korumpovať tých ľudí bytmi, spôsobmi, pozemkami, akým tým ľuďom prideluje v tomto meste. Tak toto funguje. A tu žilinská polícia nech si spýtuje vlastné rady, ako sa chovala v Žiline ku kauzám, ktoré mali na stole a ktoré nevyšetrovali počas tohto obdobia. A ľudský faktor je v tom, viete, ja vám verím, že chcete to urobiť a vy nemôžete 20 000 ľudí vymeniť. A ten ľudský faktor spočíva v tom, že vy niečo začnete, príde vláda, sa to vymení, vymetie to, dosadí si tam tých vazalov politických, že v podstate ako fungovala tá minulá koalícia. Pán Fico mal dvoch, ktorý mohol vydierať, na ktorý mal takúto kopu a keď potreboval, aby hlasovali, tak si ich zavolal a ukázal im, že túto kopu mám a za toto budete hlasovať. Tak fungovala tá minulá koalícia a my nechceme, aby to takto ďalej fungovalo. Čiže my chceme, aby to fungovalo inak, lenže v tom, viete, ak tu nebudú zákony, že dosadíte človeka, ktorý je rovný, má chrbát a nemôžete ho udržať tej funkcii a so zmenou politickej gardy, ktorý sa ten človek znova tam môže vrátiť, tejto hodnoty človek, a to je problém štátnej správy, samosprávy, všetkého, tak jednoducho tá spoločnosť sa ďalej nepohne. Bohužiaľ. A k tomuto vám musím povedať to, že tento nový systém, tento nový systém hodnotenia, ktorý tu zavádzame, a na to naviazaný systém kariérneho postupu, máme teda s ministrom dohodnuté, že uzákoníme, navrhneme zákon zmeniť v policajnom zbore, kde bude napísané, že ako sa hodnotí každý jeden policajt, ako toto hodnotenie jeho osoby konkrétne bude mať vplyv na kariérny postup. Čiže môže sa postupovať len o jeden stupeň na základe toho, že z prihlásených najlepších z najlepších môže. Ak táto koalícia tvrdí, že je za spravodlivosť, tak by mala túto novelu schváliť. A potom, keď sa nám toto podarí, potom už keď príde kdokoľvek iný, bude najskôr musieť zmeniť ten zákon, i keď sú takí, že to zmenia hravo, ale budú musieť aspoň zákon zmeniť a vysvetliť ľuďom, že prečo sa im toto nepáči, že nie nominant, hoc kto dosadený, ale len ten, kto na to má nárok, pretože je o funkciu nižšiu, čiže za prezidenta môže byť len viceprezident alebo krajský riaditeľ, za krajského riaditeľa okresný riaditeľ a nijak ináč. A z okresných riaditeľov len ten, ktorý má osobne najlepšie hodnotenie. Toto my tu chceme zaviesť a není možné nejak ináč. No, toto chceme. No, dúfam, že sa to... A čím viac toto chceme a čím viac to vyzerá, že toto naozaj bude dobre, lebo tie výsledky máme naozaj lepšie, jak boli predtým. A
z toho podľa mňa ide tá nejaká panika alebo agónia, že keď raz toto sa nám podarí, no tak potom už bude zle. Už potom sa nedá s tým nejak ináč manipulovať. No, je to komplikované. Ja tu hovorím o filozofických, možno v mojich koncepciách, ktoré postupne sa snažíme zavázať do praxe. No samozrejme, že tisíckam, ja som vedel, že možno všetkým policajtom sa toto nebude páčiť, že dostane povedané toto, za to zodpovedáš. Keď ideš strážiť na ulicu v noci od do, odtiaľ potiaľ, tak tam sa nesmie stať žiadny trestný čin. Keď sa stane, tak osobne zodpovedáš za to, že sa to stalo. Či bola dopravná nehoda, keď si dopravný policajt a osobne, keď bola, u koho bolo čo najviac, ten je ten najhorší. U koho nebolo, tak ten je ten najlepší. A toto všetko zapísané a vyhodnotené. No a komu by sa toto páčilo, keď doteraz to nikoho nezaujímalo? Skončil nočnú službu, odovzdal uniformu a išiel domov. A to, že 3-4 vlámačky a lúpeže, toho nikdy nebol vzatý na zodpovednosť za takýto výkon služby. Takisto bolo hodnotenie ako ten, ktorý strážil a ozaj sa nič nestalo. No toto je to, prečo sa to policajtom jednoducho nepáči. A mne to je jedno, či sa im to páči alebo nepáči, ale ja chcem, aby sa to páčilo občanom. A postupne aj tí policajti, tí, ktorí to ozaj robili poctivo, na to prídu, že on je ten, ktorý môže kariérne postupovať. On je ten, čo dostane odmenu. Nie preto, že je kamarát so šéfom a že šéf je kamarát s politikom a že je si istý. Lebo to bolo aj tak, že prezident policajného zboru chcel niekoho odvolať, lebo bol zlý. Zavolal mu minister, že nemôžeš. Keby aspoň minister, ale zavolal úplne iný človek. Z mesta nejakého? Úplne iný, že nie z rezortu ani. Ako je to možné? Tento človek tam musí zostať. Tak musel zostať. Teraz ja som všetkých vybral, ja všetkých aj odvolám. A nie je nikto iný. A to všetci vedia, lebo ja som sa tiež dostal do funkcií vtedy všeliako možne, lebo to tak bolo. Teraz som dostal ponuku a možno som vás zvážil, či to chcem, alebo nechcem. Mal som podmienky. Ak toto budem môcť presadiť, tak vtedy sa možno vrátim. Minister mi slúbil, že áno, on to garantuje. Tak len preto som sa vrátil. Nie preto, že by mi to nejak super prospelo, lebo odtedy mám len samé nepríjemnosti a zle. A toto chcem, aby takto boli aj všetci ostatní. Lebo keď to bolo ešte v minulosti, tak veľa ľudí mi hovorilo, že ja som ti to vybavil. Teraz nejaký štrásmajster Hodoši rozpráva, že mi vybavil funkcie a MBU a čo všetko. Takých bolo, viete koľko, čo mi všetko vybavovali. Lebo... Ale teraz... Teraz vedia všetci, že keď aj im niekto rozpráva, že kto sa prihovoril, kto to má akože na svedomí, tak vedia tí šéfovia, že to není pravda. To som bol ja. Ako to má byť? Šéf polície rozhodne, že kto bude a kto nebude. A komu sa to páči? Áno, komu sa to nepáči, tak sa to nepáči. Nech sa páči. Dobrý deň, pán prezident. Ja sa volám Honer, som zo Žiliny. A budem vás informovať o určitej situácii, ktorú som zažil cez mailovú poštu. Tak, ako vy bojujete proti mafii, tak aj protistrana nezahala a dáva o sebe počuť rozličnými akciami cez mailovú poštu. Ja som jeden z prijímateľov hromadného mailu, ktorý od februára dostávam už asi 6-krát. Odosielateľ je Jan Šatan, toho mailu. A účastníkom tých úvah, ktoré sú v tom papieri, je Karol Ondriáš, toho poznáte. To je podpredseda Komunistickej strany Slovenska teraz. Predtým bol predseda Komunistickej strany Slovenska. A založili určitú filozofiu, ktorá sa nazýva Zachráňme Slovensko. A v preambule tohoto materiálu je napísané, neviem to presne definovať, ale mám všetky tie materiály a neviem teda, čo s tým ďalej.
že budujeme paskervilský kapitalizmus. To sú také hovadiny, musím to tak vulgárne povedať. Ale hovadina není to, že musíme na to použiť všetky prostriedky aj za cenu zbraňových systémov. Pán prezident, to je presne, vám hovorím, to je šírenie poplašnej správy a nabádanie obyvateľov k riešeniu spoločenských problémov násilím. Čo s tým treba robiť? Tie maily obsahujú stále viac a viac takýchto sprostostí. Ten Karol Ondriaš vydal knihu, má asi 120 strán, a to keď si prečítate, že má právo v demokracii sa vyjadrovať. Máme ľudské práva, takéto. Aj takéto potvory, ktoré hlásali triednu nenávisť, a v mene toho sme sa kinožili, teraz zdvíhajú hlavy a čo s nimi? Vy bojujete na jednej strane a táto druhá strana tu bojuje ďalej. Ja pevne verím to, čo ste povedali, že poznáte technológiu tejto mafie. Ja keď som prvýkrát videl ten taliansky film od Donovi Corleone o sicílskej mafii, to som si nikdy nemyslel, že po 89. budeme to prežívať v našom krásnom Slovensku. A to je svätá pravda. Viete, ja som medzi týmito politikmi bol, ja viem každý, kto je čo, aj o tom Žilinskom. Je to verejné tajomstvo, čo sa porobilo. Tu sa hovorí o tom, že každý politik, ktorý spôsobí národu škodu, by mal byť súdne trestaný. Nič sa nedieje. A voliči prídu voľby, čo robia? Opakujú to. Akí sú voliči, taká je vláda. Dobre, čiže odpoveď na ten ale mail. Toto by som sa vás chcel spýtať, že či to, viete o tejto akcii. Ten mail ste teda poskytol, preposunul niekde na políciu? Nie, ja som nad tým s mojimi kolegami advokátmi hovoril, povedali, na prokurátoru by som mal ísť, že to není doličný predmet, to je, môže byť podvrh, ktorý spôsobuje niekto, aby tu robil chaos, a že prokurátor to do mňa nepríjme, lebo nedá sa to vyšetriť. Ale ten odosielateľ toho mailu sa dá zistiť, že je to Jan Šatan napísaný zo okolností meno hokejistu, to je čistá náhoda. No ale trebalo by hádam týchto... Dobre, čiže... Aspoň povedať verejnosti. Ja som totiž tam, ja som nikdy v strane nebol, viete? A všetci tí prijímatelia, ktorí sú tam, to by ste žasnul, čo sú to s minulosťou spojení ľudia. Dobre, čiže skúsme krátku radu a potom dajme ďalšiu otázku tam vzadu. To je... Taká rada. Toto je skôr politizovanie a zneužívanie dôvery ľudí a nostalgie. Čiže neviem, aký trestný čin by sme z toho mohli nejak definovať, ale skúste to teda odstúpiť na políciu. Zvážime, máme protiteroristické špecializované pracoviská, ktoré môžu operatívne niečo sledovať, keď aj nie je trestno procesne, bez toho, aby s tým prokurátor nejak to zamietol, kde zamietol. Aspoň, ale jedna aj druhá vec, že my zas, ak to nebude definovateľné ako trestný čin, tak my nemôžeme konať, ani nikdy nebudeme, lebo by nás zase podozrievali, že za politický alebo nejaký názor tu prenasledujeme nejakých ľudí. To nemôžeme. Dobre, dobre, to sa potom k tomu vrátime. Nech sa páči. Ďakujem. Dobrý deň, moje meno je Peter Fiabáne. Mám jednu otázku konkrétnu, čo tu napadlo, administratívne zaťaženie vyšetrovateľov. Či o týchto informáciách viete, či s tým mieníte vo svojej koncepcii budovania policajného zboru v tomto období aj niečo podniknúť? Nemusia tie informácie byť moje 100%, ale a ja mám informácie, že to zaťaženie administratívne je veľké na úkor výkonu. Ďakujem za odpoveď. Administratívne zaťaženie vyšetrovateľov je ozaj veľké. Zapríčinilo to to, že náš trestný poriadok je tak postavený, že len vyšetrovateľ, čiže policajt, vyšetrovateľ definovaný môže konať trestno-procesne, čiže viesť vyšetrovanie. Takýchto policajtov je okolo 1500 na Slovensku. Tých všetkých 20 000 ostatných je v podstate zbytočných pre trestné konanie. Čiže oni môžu zabezpečovať verejný poriadok, operatívne pôsobiť, ale všetká trestná činnosť, ktorá sa udeje na Slovensku, musí prejsť cez týchto 1500 ľudí, všetko.
A toto bolo koncipované tak, že neboli akceptované demokratizačné práva a vymoženosti, lebo toto je ešte stále taký sovietský, socialistický spôsob. Všade v Európe, všade v tých postsocialistických štátoch to už zrušili. Každý policajt môže konať. Ináč sú postavené trestné kódexy, len u nás nie. U nás máme ešte prokuratúru stále v komunistickom modeli a aj tento spôsob vyšetrovania. Ja som sa snažil, i keď zákon zmeniť teraz nemôžeme, aspoň zmeniť filozofiu, že zlúčil som tých vyšetrovateľov s tými detektívmi, čo sú operatívni pracovníci, tých je dvakrát toľko, jak vyšetrovateľov. S tým, že môže spraviť vyšetrovateľské skúšky, môže byť aj on potom tým vyšetrovateľom zmysne trestného práva, aby mohli aj títo konať. Čiže behom roku, dvoch, sa o 100% zvýši tento počet, bez toho, že by sme žiadali zvýšenie počtu policajtov od vlády, lebo na to treba peniaze. Čiže takýmito organizačnými zmenami sa snažíme zvýšiť počet vyšetrovateľov, aby sme odbremenili tých, ktorí sú, lebo ten vyšetrovateľ to není jak hliadkový policajt, že sa postaví na ulicu a pozerá sa. Tento musí poznať trestné právo, iné súvisiace právne predpisy, komunikovať s advokátmi, vyvracať ich dezinformačných teórie, čiže to není jednoduchá vec, do toho treba sa vžiť a postupne minimálne pár rokov to vykonávať. Čiže behom dvochto rokov som presvedčený, že zdvojnásobíme počet tých vyšetrovateľov a potom sa ten proces aj urýchlí, aj zjednoduší. No, tak ja navrhujem teraz takto, že posledné dve otázky, a ja mám potom ešte jednu, a potom už sme tu skoro dve hodiny. Posledné dve otázky, neviem, kde je mikrofón. Tu je mikrofón, nech sa páči prvá. Pán Spešiak, to ani není otázka, len vás chcem upozorniť, že aby ste si na ženských policajtov dával pozor. Ja zodpovedne tvrdím, teda mne to pripadalo, že mafiánsky ku mne sa jednali. Poviem príklad. A je to zapísané aj tam, ale... Skúsme na mikrofón a skúsme, že stručne. Skrátka 21.9. ma okradli pred Teskom. A ja od hanby som sa hanbil ísť na políciu, ale išiel som najprv tu na kolečko a tam ma poslali na Vlčince. Tak som nabral tú odvahu, aj som sa potil pri tom, mám ísť, nemám ísť, išiel som. Ale tam ma tak zosmiešnili, že to je tvrdenie proti tvrdeniu, ale najväčší paradox je v tom, že mestská polícia tým zlodejom na auto dala papuču, aj ich odfotila. Tak som ešte išiel na mestskú políciu. Tí mi nechceli dať, ten mi dal len meno svoje, hodnosť samozrejme, to som už zabudol, lebo už to nereflektujem, ale splácam požičku. A išiel som tam, neboli schopní, tvrdenie proti tvrdeniu. A mi to pripadalo tak, že obyčajný človek je taká handra, kašľu na ňo, keby som bol nejaký vyšší, takže tá rovnosť není rovnaká. Len aby ste si dával na to pozor. Dobre, ja dnes ich pretriete. Dobre, ďakujeme. Prosím vás, toto sú... Tvrdé slova, ale... To nie sú vôbec tvrdé slova, to je teda krutá realita. No, aj to. No. Túto krutú realitu tiež sa pokúšam zmeniť tým novým systémom hodnotenia, kde obdobné konanie policajtov bude znamenať také negatívum, že môže byť až prepustený z policajného zboru. K tomu ale treba, aby ten občan, ktorý sa cíti byť ukrivdený alebo že sa proti nemu nepostupuje tak ako rovnako proti všetkým, aby oznámil tým nadriadeným policajtom. Preto vás tu chcem všetkých vyzvať, ktorí tu ste, že ohláste to krajskému riaditeľovi alebo okresnému riaditeľovi osobne, do ktorého okresu to patrí. A od druhého pol roka, keď už nejak si tento systém hodnotenia natrénujeme, lebo to by bolo ozaj veľký sek do tých policajtov, že oni za to nemôžu, že doteraz to bolo tak plážo. Ešte, že aby ich aj hodnotili policajti, občania, my im dáme kartičky pri úkone voči občanovi, mu potom musí dať ten formulár a požiadať ho, že prosím vás, vyplňte ten formulár, ak sa vám chce alebo nechce a tam bude napísané, ste spokojní s činnosťou tohto policajta.
ako dlho trvalo konanie. Proste toto a podpísať. Toto bude teda motivovať asi toho policajta, keď on bude ten, čo tú kartičku dá, že aby sa nejak tak správal, aby to bolo v poriadku. Len toto vidím, že akú nevôľu v policajtoch vyvolalo už bez tých kartičiek, už len to, že musia robiť. A ešte sa pýtať občanov, že či sú s nimi spokojní, tak nemôžem to naraz, lebo to by ozaj bolo potom, to by bolo hrozné. Čiže prosím vás trochu strpenia postupne, aj tak takúto reorganizáciu, ktorú tu teraz sme urobili, normálne zavádzali v Anglicku 15 rokov, kým to malo nejaký výsledok. My to tu chceme za pol roka, sme to pripravili, pol roka to skúšame, aby sme to urobili. Mohol som to zaviesť zo dňa na deň a basta. Lenže potom tí policajti by teda ešte viac boli z toho nervózni. Teraz majú šancu sa ozvať, kritizovať, pripomienky dávať, zapracujeme všetko a zároveň sa s tým zžiť. Keď sa s tým ako tak zžijú, do pol roka majú na to čas, potom dostanú aj tie kartičky. Dobre. Neviem, kde je mikrofón. Kde je mikrofón? Posledná otázka. Dobrý deň, pán Spišiak, volám sa Tivo Mahrík. Rád by som sa vás opýtal, že či je nejaký taký program školiaci pre policajtov, ktorí prichádzajú do styku s verejnosťou, lebo dosť často, keď má napríklad osloviť nejakého policajta na ulici alebo tak, tak väčší strach sa mám opýtať, lebo sa budem ako zareaguje, alebo keď dopravná policia vybavuje nejakú pokutu, tak nie vždy sú tí policajti najpríjemnejší, že či je nejaká možnosť, aby títo policajti prešli školením, že by trošku sa zlepšili spôsoby. Áno, tak zmena kultúry správania sa nejakého spoločenstva minimálne je 2 roky, alebo aj viac. Ja v tej Dunajskej strede, keď som bol, ja som im prikázal, že keď zdvihne telefón, musí povedať, dobrý deň, polícia, ako vám môžem pomôcť? A viete, čo to s nimi spravilo? Že my nie sme záchranári, jak pomôcť, čo pomôcť? A odmietali to robiť. Ja som im skúšal zavolať zo všelijakých telefónnych búdiek, že ako reagujú. A nereagovali. No hodnotenie im to potom ukázalo jednoducho. No, to je komplikované, keď celá spoločnosť je teraz taká, že mladí ľudia majú problém sa aj pozdraviť, idú takto, zazerajú. Viete, to aj policajti sú len jedni z nich. Keď bude mať tú kartičku, ktorú po úkone musí dať tomu občanovi a tam je, ste spokojní s tým policajtom, tak potom možno sa bude správať vľudnejšie. Viete, len aj to sa dá všelijako zneužívať, sú tu rôzne možné kritiky. Vynútiť správanie sa nedá, to musí ten policajt cítiť, že on je tu na to, aby tu pomohol, alebo... No, ja mám poslednú otázku, lebo už je 6 hodín. Keď ste to tu počúvali, tak ja by som to rozdelil na dve veci. Jedni sú nespokojní s tým, ako je to teraz, a iní sú nespokojní s tým, ako to bolo a dúfajú, že teraz to bude inak. Ale všetci sú nespokojní. Človek, ktorý neustále čelí tomu, že všetci okolo neho sú nespokojní, môže byť vôbec niekedy spokojný? Môžem byť spokojný z toho, že niektorí sú nespokojní. Lebo vedel som, že keď toto začnem presadzovať proti všetkým, to hodnotenie policajtov, že budú skoro všetci nespokojní. Lebo ja som to skúšal v okresnom riaditeľstve Dunajskej. Ja viem, na 240 policajtov 239 bolo nespokojných. Teraz ich je 20 tisíc. Vtedy som bol osobne s každým hovoriť, vysvetľovať mu to. A nie, a nie. Strážiť s nimi, slúžiť s nimi, ukazovať im, ako to robia. Každú jednu noc v kuse. Aby sa nebáli zakročiť proti mafiánovi. Ja som mu rozbil nos ako kapotu, alebo hodilo zem, aby videli, že jednoducho je to možné. A hlavne som bral na seba zodpovednosť
Lebo skoro všetky akcie riešila vždy inšpekcia, sťažnosti a trestné oznámenia. A keďže som bol všade pri každej akcii, tak ja som bol ten, ktorý zodpovedal za to. Nikdy som nedopustil, aby za to boli zodpovední nejakí iní ľudia, čo som ja vymyslel. No tak preto voči mne je toľko trestných oznámení, čo tu spomína pán Slota, a udaní a všeličoho možného. Lebo ja som to všetko bral na seba, aby tí policajti mohli kľudne robiť bez toho, že by sa museli trápiť, či ich bude niekto stíhať, alebo nebude stíhať. Zatiaľ som všetko ustál, lebo všetko robím a snažím sa robiť zákonne a tak, ako to treba. Čiže to, že som tu a že som policajný prezident, vďačím tomu, že nikdy som nikoho nepodvádzal. Nikdy som nepoužil protizákonné praktiky pri nejakých policajných akciách a snažil som sa to robiť tak, aby boli ľudia spokojní, i keď neboli niekedy. No, tak. No, keď ste teraz nastúpili, tak ste stáli pred rozhodnutím, teda tesne pred tým, že vlastne ste sa mali celkom dobre, mali ste viac času na rodinný život, manželka nebola taká nahnevaná, ako občas býva teraz. Viac ste videli deti. No a teraz ste zobrali nejakú funkciu. Tak predpokladám, že ste ju zobrali s nejakým cieľom, že toto všetko strpím, ak... A to je tá otázka. Ak čo sa stane? V podstate dve veci som chcel. Jedna vec je tento systém hodnotenia a kariérny postup, aby už nikdy nemohli byť policajti dosadzovaní len tak, kým nejak do zákona to dať. Aby keď kto to chce zrušiť, musel buď porušiť zákon, alebo zmeniť zákon. A to bude možno problém, možno pre niektorú stranu nie, ale aspoň tak. To je jedna vec. A druhá vec je, aby sa nemohol vrátiť organizovaný zločin do Dunajskej Stredy, lebo tam som začínal. Odtiaľ pramenia všetky moje nepríjemnosti, a hlavne teraz tá moja temná minulosť, všetko v tej Dunajskej Strede. Lebo som mal informácie, že sa to opäť chce vrátiť, sú dohody, všelijaké možné, a tomu som chcel zabrániť. No a to sa mi viac menej toto už ako tak podarilo, lebo už sú tam ľudia obvinení, už tí kľúčoví sú vo väzbe. Dokonca najvyšší zločinec maďarský je u nás vo väzbe na základe našich informácií a našho obvinenia. A lebo tam žijú moje deti, tam žijú ľudia, ktorí veria mi, tak tých som nechcel hlavne sklamať v tej Dunajskej Strede. V tej Dunajskej Strede. Hovoríte ľuďom v Žiline. Tak ale musíte pochopiť, teda v Dunajskej Strede, tam sa začínala moja policajná kariéra. Ja som tam prišiel, som sa tam priženil. Nikoho som tam nepoznal. Ani moja manželka nie je priamo z Dunajskej Stredy. A stal som sa tam policajtom za socializmu. A vtedy boli nejaké postupy. Potom prišla táto demokracia a zrazu ja som bol vždy ten najhorší. Mňa nikdy nikde nedali, nikto sa so mnou nebavil. Mladí sa stávali skúsenými policajtmi, a to preto, že ja som nebol jeden z nich. Nebol som spolužiak, nebol som rodina, nebol som nič. A bol som Maďar, lebo viem maďarsky. To nebol problém s maďarčinou. Problém bol v tom, že som nebol jeden z nich. A práve preto možno som mohol si dovoliť proti tej mafii bojovať, lebo som tam nebol jeden z nich. No a práve preto mám teraz aj tie problémy, čo tu podsúvajú všelijakí ľudia. Lebo za tie problémy totiž to boli obvinení policajti z slobodného oddelenia, dokonca odsúdení, dokonca vo výkone trestu boli za tie skutky, čo teraz hovorí pán Slota alebo iní ľudia, že to som ja robil. Čiže tak toto je absurdné. Ale si myslím, že je to dobré, že to je, lebo to znamená, že to robíme dobre. No a keď vy... Keď by sa malo splniť to, čo chcete, ja si myslím, že to by muselo ísť veľa ľudí do väzenia, že by sa tu skoro až zmenila politická scéna. A teraz to nemyslím zo srandy, ale vážne, že
Vy tomu veríte, že sa to môže stať? No, mal by som veriť. Dúfam teda. No, zaznelo tu dneska veľa nespokojností, tak ja poviem jednu spokojnosť. Ja verím na to, že ľudia, že veci sa menia, nie je tak, že všetci my 100, 500 či koľko nás tu je, niečo zmeníme, ale že keď jeden z nás niečo sa rozhodne, tak sa veci veľmi zmenia. A preto ja mám jednu takú malú súkromnú spokojnosť, a to je tá, že prezidentom policajného zboru je Jaroslav Spišiak. Ďakujem pekne. Ďakujem. Milí priatelia, dovolte, aby som sa aj ja za nadáciu Polis rozlúčil s našimi hostiami a dal im taký malý darček, ktorý nakreslil akademický maliar Stano Lajda, jeden náš kamarát. Sú to karikatúry našich hostí, pána Jaroslava Spišiaka a pána Štefana Hríba. Ďakujem pekne. A ďakujeme, že si našli čas a že prišli do Žiliny a vám veľmi ďakujem, lebo takto veľa divákov tento rok ešte tu v obývačke nadácie Polis nebolo. Ďakujeme. Ďakujeme. Talking to me.